Ahoj, vítam vás u nového Rozkecána, klasicky tady bude spoustu žhavých tém, jak by řekl Vilko, a č, čímž už jsem prozradil, že vás zdraví úder na dvojce, Vilko a Práža. Ahoj, Vilko. Ahoj, Práža. Jak se ti teda dneska líbí? No, veľmi nie. Veľmi ne? Hm. Mm, musím pozrať na tvoj ksicht. A <laughs> ja, ty vole, tak to si docela vyhrál. <laughs> No, řekni nám, co sa dneska bude dít. Takže čaká nás dneska 14. Ty vám o chvíľočku predstavím, čo vám chcem ešte podať predtým. Je to, že sme spustili, respektíve spúšťame MMA netradične. Začiaľ tam budeme vydávať dve videá týždenne. Postupne to chceme akože rozširovať na 4 videá týždenne. Opäť, ak ešte máte záujem, napríklad staráť sa o Instagram, respektíve ak chcete videá pre nás strihať, napíšte mi na e-mail wilkovsky.tv@gmail.com. Po prípade ak chcete ten Instagram, nemusíte písať na e-mail, rovno píšte na môj Instagram wilko fn. Máte to tam. No a asi to je všetko, ak vás zaujíma MMA, choďte tam a a choďte tam. Je to tak, je to tak, dejte odber, dejte zvoneček a až budú videá, tak koukejte. Jo a ešte jedna dôležitá vec k tomu MMA, tak vlastne si tam nebudeme psát texty sami. Máme tam vlastne lidi akoby na texty. To znamená, že Vilko má dva lidi, ktorí jemu budú psáť texty a ja mám dva iní lidi, ktorí mne budú psáť texty. Takže máme to akoby takhle s tým, že my vlastne budeme akoby jenom nahrávať nahrávat tam ten zvuk a pravděpodobně pokud se nestane zázrak, což se nestane, tak to tam bude i bez podcastů, že jo? Budou tam jenom videa. Mm, asi asi, asi ano. A takže keby sme chtěli podcasty, tak asi by sme to separovali na nějaký jiný účet. Ako jo, to dávat na, no. na, ten istý, čiže podcasty by som asi neriešil. A nebo by se to možná zapojilo do nějakých tady těch nefotbalových tém, že by sme to dali spíš tady na fotbal netradičně, aby jsme to tam nemíchali. Mm -hmm. Čiže určitě nebudeme podcasty, to, to se nemusíte báť chlapcu máme šikovných, s nimi pravidelne píšem, ja im s tými rebríčkami akože konzultujem, robíme všelijaké rebríčky, videá, konzultujem to s nimi, vyberáme, kto by tam mohol byť, kto by tam nemohol byť, ale píšu to akože chlapci, čiže kredit ide za to hlavne im. No ale pojďme... a budú to mať vlastne i ve videu, že na konci, konci každého videa, kromne tých prvých dvou, kde tam sme to zapomínali, tak na konci každého videa bude vždy napsáno kto napsal text a kto to istrihal. Mm. Takže kúci tam budú mať kredit za to kdo Zatiaľ to bude. sme vlastne tím siedmich ľudí štyria chlapci píšu text, máme jedného strihača, dvaja sme my. Strihačov ešte hľadáme, určite nám ešte nejaký bodnú, skúšam ďalších dvoch alebo troch. No a zháňame ešte ľudí na Instagram, čiže koho by bavila práca na Instagrame. Šablóny máme nachystané, je tam nejakých 30-25 šablón, čiže stačí nejaká základná zdručnosť v Photoshope, zaujímať sa o MMA a môžeme, vlastne môžete aj takto prispieť k tomuto projektu MMA netradične. Asi všetko na úvod, čo sme chceli povedať. Čo týka futbalových tém, tak máme ich tu 14, ako som už povedal. Di Maria predlžil zmluvu s Paris Saint-Germain. Cavani reaguje na otcové slova o možnom odchode. Máme tu Stevieho Gerarda, Levandovského, Negelsmana, Joviča, Krosa, Joachima Leva, Sonyho. A tu máme ex-prezidenta Juventusu, ktorý hovorí, že Ronaldo bol špatný nákup. Na túto tému sa extrémne teším. No a ešte nejaké ďalšie, majstro sveta, Guardiola a tak ďalej, to už až tak podstatné, respektíve ne, nemusíme prezhať ich všetko, aj tak to máte vyčlenené, uh, že vidíte, máte tam tie timestampy, takže začneme teda tým Dimáriom, ktorý predlžil kontrakt s PSG, Luky, máš slovo. Díky, díky. Dimaria prodloužil smlouvu s Paříží. 33-letý křídelník se s úřadujícím francouzským mistrem dohodl na ročním prodloužení smlouvy s obcí na další sezónu. Dymária do hlavního města Francie zamířil před více než 5 lety z Manchester United a během té doby pomohl Paříži k zisku 4 ligových titulů a 12 pohárových trofejí. Další by měli následovat, neboť obě strany se dohodly na ročním prodloužení úspěšné spolupráce, která by se na základě obce mohla posléze prodloužit až do roku 2023. Kromě Paříže a Manchester United nastupoval Di Maria na evropské půdě také za Benfiku a Real Madrid, s nímž v sezóně 2013-14 zvítězil v lize mistrů. Rodák z Rosária má na kontě 104 mezinárodních utkání, respektive jo, mezistátních utkání a 20 gólů z Argentínu, se kterou největšího úspěchu dosáhl v roce 2008, kdy triumfoval na olympijských hrách. Takže tak Di Maria o rok v Paříži, věc, co dává smysl pro odloužení klíčového hráče. Když se na to tak jako trochu zpětně podíváme, tak méně smysl dává, že tu smlouvu minulý rok nedostal třeba Tiago Silva, ale, ale u, u Di určitě. určite. Myslím, že sa asi poučili z toho, že pustili ja, jak Eddieho, tak, uh, tak Tiago Silvuno. Mm -hmm. Súhlasím, Di Maria, skvelý futbalista, dlhodobo jeden z najviac nedocenených hráčov. Akurát som si otvoril transfer mark, proste 10 plus 18, ok, potom 6 plus 7, 11 plus 6, 12 plus 12, 8 plus 14, 4 plus 9 v aktuálnej sezóne, v minulej mal 8 plus 14 a to sa odhrali sa dve tretiny sezóny uh, vo Francúzsku a mal 8 plus 14. Ten Borec vyjel možno 20 asistov minulého roku. Hmm. Takže celkovo dimária skvelý futbalista. Ďalší rok, nemyslím si, že bude hrať opäť nejaké prvé husle, to asi nie. Uvidíme, to či... Teďka. Ani teďka dá sa povedať. Akože má 20 zápasov, neviem. Či... Ale to má kvôli tomu, že Neymar je furt zranený, kámo, víš? Mm -hmm. Pozerám, že má tu... akože chodí z lavičky, tak na preskočku z lavičky sem tam a podobne. Má len nejaké zranenie, ale o, uvidíme, aká bude jeho pozícia ďalší rok. Odídem Bape, podpíšu Kena, nepodpíšu Kena, príde Messi, príde Ronaldo. To sú také faktory, ktoré môžu ovplyvniť pozíciu Di Mariu, ale myslím si, že stále tam bude mať tú pozíciu, dajme tomu, prvého, druhého náhradníka maximálne do ofenzívy pretože tí ostatní hráči tam podľa mňa Dimáriovi veľmi akože nesiahajú, nesiahajú počlenky akože vôbec, takže dáva to určite zmysel. Dimária, fantastický futbalista, jeden z najlepších hráčov PSG posledných rokov, akože určite tam myslím si, že nie je o čom. Ten borec má 104 asistov v Paríži, ako brutál. Ja, ja, ja. Súhlasím, ďalší. Mm. Takže toľko Dimária. Cavani reagoval na otcové slova. Lukas Cavani, teda otec útočníka Edinsona, prehlásil, že jeho syn sa necíti v Anglicku úplne spokojne a po sezóne zvažuje návrat do Južnej Ameriky, aby bol bližšie ku svojej rodine. Existuje 60% šanca, že sa vráti do Južnej Ameriky. Sme znepokojení, pretože vždy sme ho, vždy sme ho boli navštíviť na toľkých pekných miestach, kde ho ľudia vždy dobre prijali. Kde si vždy našiel priateľov, No a môj syn sa v Anglicku necíti veľmi príjemne a chce byť opäť blízko svojej rodine. Edinson ukončil kariéru v Južnej Amerike, chcem, aby hral v týme, ktorý bojuje o niečo dôležité. Edinson už, mal veľa rozhovorov s Rikelmem, čo je vlastne viceprezident Boky Juniors a chcel by hrať práve za túto Boku Juniors. Vždy ho zvádzali myšlienky spojené s Bokou. Plán môjho syna je nepokračovať v Manchestri, ale sa vrátiť tiež je veľmi nešťastný z trestu kvôli slovu Negrito, povedal Cavaniho otec v rozhovore pre portál Super Football. Naopak jasnú reakciu na Lukasové slova poskytol samotný futbalista, ktorý vyvrátil ocové reči príspevku na sociálnej sieti, kde Cavani na fotografii s dresom United uviedol. Som hrdý na to, že obliekam tento dres. Ak úplne to nevyvrátil, no ale možno to trošku poprel. Čo týka Cavaniho, má tam ešte opciu na jeden rok, ktorú môže United akože uplatniť, samozrejme asi po nejakej dohode s tým samotným futbalistom. Asi keby Cavani nechcel, tak nebudú to predlžovať podľa mňa, aj keď to vie, aká tam je presná dohoda, ako to je napísané v tom kontrakte. Mm. Uh, za mňa by to bola veľká škoda, ak by odišiel, pretože opäť by sme sa dostali k tomu, že United by mali iba Greenwooda, Rashforda a Marciala. Marciala veľmi ani rátať nechcem s, s tou jeho formou. Čiže opäť by sa musel riešiť minimálne jeden nejaký ofenzívny futbalista, ktorý by dokázal hrať buď na hrote, respektíve ak by tam išiel Greenwood, ktorý by dokázal hrať na krídle. A opäť by to nebolo dobre, pretože United musí hlavne riešiť teraz aktuálne stopérov a nie to, aby sa ešte museli riešiť ďalšieho nejakého ofenzívneho hráča, ktorých nie je podľa mňa dostatok kvalitných kavány. Proste keď hrá dáva bomby, Čiže úplne ideálny scenár, podpísať stopera, nechať si Cavaniho a priviesť ešte možno jedného futbalistu do ofenzívy. A bolo by tam 5 hráčov top, je tam mladý Diallo, takže možno 6 top hráčov, ak rád tam aj toho Marciala. A bolo by to ideálne a mohli by sme sa sústrediť na viac ako len jednu súťaž. Mohlo, mohlo by sa bojovať neviem, o Ligu majstrov, samozrejme viem, je to také, že vtipné, ale aj tam už by trebalo nejaký výsadok konečne uhrať, nejaké štvrťfinále alebo semifinále, to by bolo takým mokrým snom. Takže kávány určite urobiť všetko preto, aby zotrval, zotrval v týme. To je akože, nechcem povedať, že kľúčový, kľúčový je stoper, ale Cavani je ten druhý kľúčový hráč. Jo, souhlasím, a jenom sa co týče těchto vyjádření jako rodičů a podobných, nevím, nejsem toho úplným ako fanouškem, No, zbytečne jediný co ten rodič akoby udial tak tam udial zmatek, nejaký spekulace ohledne proste svojho syna neviem, nie som vôbec fanouškem těchto věcí. som rád že na to Kavány zareagoval, sice úplne to nevyvrátil ale líbí se mi když na to fotbalista jako takhle zareaguje a neignoruje to což třeba bylo v případě toho Pogba Rajola Pogba načina. jeho bratia, ty sa tiež radi vyjadrujú o jeho budúcnosti No takže a Pája na to jako nereaguje, což je jako jedna z věcí, která mi u ní vadí, Inak je to král, ale ale tady se mi u, u Eddieho se mi líbilo, že, že na to prostě zareagoval a, hlavne a hlavně celkově já bych já si hrozně přeju, aby zůstal ten jeden rok ještě. Hrozný sympatiák, výborný fotbalista, a fakt týpe, který ho chceš mít ve svém týmu, protože on to tam odlítá a tak dále, takže nedoveru si ani moc představit, že by tady příští rok nebyl. Paradoxně on těch golů nějak extra jako moc 6 gólov v Premier League, 18 zápasů. No, ale chodil často z lavičky a tak dále. Za mě, jako já jsem s ním úplně spokojený, není, ne, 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 takhle nevyhraje určitě nejlepšího střelce, nebude tady trhat rekordy, ale na, na tu rotaci tak je to podle mě úplně, úplně ideální, že prostě může tam točit s Greenem, s Rashfordem, doufám, že brzo začne dostávat šance i Dialo, Marcial ten je na hostování v Austrálii, <laughs> takže to asi moc Asi požiare. <laughs> je to tak, kto sledoval poslední stream, tak ví. Uh, no, Takže, takže, asi tak, já určitě nechci, aby odešel. Za, za mě by měl zůstat a úplně souhlasím s tím, co si říkal. Je potřeba řešit mm -hmm. stopery. Takže tam, tam je priorita posílení. Ale má teda jakože no, kavany nějaké drobné zranění, nějaký že muscle injury, potom má nějaký nok. Ale čo je dôležité, akože 18 zápasov, 6 gólov povie si človek, že nič moc. Ale už keď to povieš trošičku tak detálnejšie, zistíš, že má 919 minút a 6 gólov, tak to už je podľa mňa to je gól každých koľko? 140 minút? 150? 150 mm. skoro presne. A to už je trošičku no. lepšie, keď vezme v úvahu, že tam išiel častokrát z lavičky, už to nedokážeš častokrát až tak ovplyvniť. Takže 900 minút čes gólov mm. už znie oveľa lepšie. Uh... Jako žiadny zázrak to není, ale je to dobrý hlavne i tým prínosom. Ako zázrak profilu, to nie zám, že to určite, není, ale, je určite, pretože zázrak keď 900 minút a 9 gólov, to by bolo niečo inom určite už. Ale aj no. tak, akože vzhľadom na tie, na tie, minúty a tie góly, tých 6, akože za mňa nikto mu nemôže povedať akože pol slova, ten prínos je brutálny. Nah, to jedno jednoznačne. Marcial má jedno koľko začínu. minút, koľko gólov, ten keď má na tak Marciala to, to ani, nejde, ani tak, to nejde, takže ja veľmi dúfam, že Cavani ostane, Nebal by som sa vôbec ani kúpi iného hráča, zvlášť ak by Dialo teraz nedostal nejaký veľký priestor. Ak by Dialo dostal teraz šancu, začal by hrávať pravidelne a veľmi dobre, tak som možno ochotný ako to, že nepríde iný hráč do OFE. Jako kamo Dialo stál proste 40 mega, to proste musí dostávať šance, to no, nemôže byť druhý fan debek. Tak ktorý je doma. ja verím tomu, že bude, no ako, ako to tak nevyzerá, Inéč, čo sa týka no, toho, práve, sa týka to toho Diala, tak cenovka je 22, ale tam sú veľké bonusy, takže my stále hovoríme 40, ale akože 22. Ale zatiaľ v Premier League nemá minúty, v Európskej lige má tam pár zlavičky a podobne, ale akože je to málo. Čiže ak by Dialo dostal šancu do konca sezóny, hral by dobre, tak som ochotný povedať, že ok, do ofenzívy žiadny hráč nemusí prísť, ako ostane kavány, ale ak by Dialo nehral opäť, tak ja som za to, aby prišiel nejaký, nejaký futbalista. Bola by tam šestica kvalitných futbalistov, bol by tam Ráš, bol by tam Cavani, Greeny, Martial, Dialo a práve ten nový futbalista. Šesť hráčov na tri pozície, pod nimi Bruno a s tou formou Marciala možno iba 5 hráčov, pretože tá forma Marciala je fakt katastrofálna tú sezónu, ale berieme, že proste tú kvalitu nejakú Marcial má. a, a, a jenom bych k tomu dodal, že on ani Green letos ako není produktivní. ale on zase má pro ten tým aspoň ako maká a mm. napadá. A aj Rashford, nevíc, v, roku 2000, nemá aj Rashford v roku 2021 sezon. aj tou zatiaľ veľa neukázal. Oh, Celkovo má dobrú sezonu mm. raž, ale v roku 2021 tých gól teda veľa nedal aspoň. Čo tak si tak spomínam mm. v hlave, tak možno iba pár, dva, tri max, ale tiež idem trošku z hlavy, čiže OK, ale proste nebereš ich ako hráčov. Ja ani Marciala nedám popravde na úroveň Jamesa a podobných ja viem, že James toho podobne, to odmaká podobne, ale Marcel je kvalitatívne niekde úplne inde. No to jo. Mm, ale James to akože odmaká. Ako, ja, ja, ja třeba, by za ní prišla na bytka, tak by ho hrozne rád prodal Marciala. Mm -hmm. Ako to by dávalo zmysel, ale musela by prísť nejaká náhrada určitě. určite, te. je, že teraz nepustíš Marciala len no, tak a necháš si tu, napríklad, alebo Jamesa. <susur> Hej. Čiže... Išiel by som kľudne so šesticou takýchto kvalitných hráčov, nebal by som mm -hmm. sa toho vôbec. Nie. Cavani má nejaké sem tam zranenia, už má svoj vek, Green je mladý, forma nie je ideálna, Martial nie ideálna forma, Dialo toho ešte veľa neodohral. Čiže je to 6 hráčov, ale z toho reálne je tam veľa otázníkov, takže snať to vyrieši ja. nový športový riaditeľ, respektíve technický riaditeľ veľmi dobre. To ver. Uh, Steven Gerrard označil Slávej za nejtišiu súpeře, ktorému mohli Rangers čelit. Myslím, že remíza je fair výsledek. Oba týmy měly šance. Byl to pravděpodobně nejtěžší soupeř, kterému jsme mohli čelit. Hrají v obrovském tempu a velmi rychle přepínají. Byl to takový ostrovní zápas proti soupeři, který rád hraje ve vysoké intenzitě. Na začátku nás tím trochu šokovali, řekl Gerard při online diskový konferenci. Jeho tým v Praze prohrával od 7. minuty, kdy se trefil Nikolaj Stanču, ale v 36. minutě po standardce srovnal Filip Helander. Začali jsme velmi slabě, byli jsme všude druzí, ale pak jsme se dostali do zápasu a vyrovnali hru. Když jsme analyzovali Slávii, viděli jsme, že jednou z mnoha možností, kde mají soupeři šanci na úspěch, jsou standardní situace. Podle trenéra Jindřicha Trpišovského měli fotbalisté slávě z domácího úvodního utkání osmi finále Evropské ligy proti Glasgow Rangers vytěžit více než jeden střelený gól a remízu 1-1. Kouč Praženů je ale přesvědčen, že pokud jeho svěřenci za týden ve venkovní odvětě dají branku, postupové šance se otočí k červenobílým. Když to vezmu celkově, oni vytěžili z minima maximum. Naopak my na tu převahu a situace, které jsme měli ze strany nebo šířky hřiště, jsme měli vytěžit víc než jeden gol, řekl naopak při online diskový, konferencii online konferenci pan Trpišovský. A já ja chcem týmto... Nepozeral som, ale Nebo ale chcel pokrava. som akože popriať slávy, akože všetko dobre k postupu cez Rangers. Ja viem, že sa to možno nestalo, uh -huh. pretože nahrávame to 18.3., čiže vo štvrtok o 18,40 Borci hrajú o 9.00, Ale no. <laughs> verím tomu, že to slávia zvládla, takže chcem im takto pogratulovať. Dúfam, že, Dúfam, že som to si typol dobre, ale tak snáď áno. Yes, verím, že ho, verím, že ho tak dohrajem a a nebudu do, do nahrávame tohle, ja sa určite okolo poru koukat. A nie gratulujem. Ja som priamo iným som neku. My im gratulujeme na Instagram. A ale ty si <laughs> si my aj im gratulujem. Ja ja im verím, že to dajú hoši. A ale ja ja akoby taky, ale bude to určite vyrovnaný, prostě Rangers je silnejší súklad. Soupec... Čo sme aj vraveli že bude silný A bude silný. to hodně. Musia dať gól. To je dôležité. No jasný, jako bude to určitě hodně vyrovnaný, ale přeju jim hrozně moc, aby postúpili a já určitě budu fandit. Skončilo to jedna dva mimochodem. Takže... <laughs> Že skončilo Prosím? to jedna dva mimochodem. <laughs> Presláviu. <laughs> Kámo, by to fakt skončilo dva jedna, ne? A ty lidi, týho, jak jsi to vedel a my. Týho, ale... <laughs> Mám popredu, čas. Ok, a je to tak, pojď levu, si to nepřetočil. Jak Levandovský útočí na rekord Gerda Millera. Fú, to je ten preceňovaný útočník, môj obľúbený. Kanonier Bayernu 60... Miller? Jo, Miller. <laughs> Kanonier Bayernu -tej, 67. -tej minúte sobotnejšieho stretnutia v brémach zvyšil na priebežných 3-0 pre hostí a v historickej tabulke najlepších strelcov najvyššej nemeckej súťaže dostihol Klausa Fischera. 32-ročný rodák z Varšavy nastriedal 74 gólov počas anabázy v Dortmunde, ďalšie pridal v drese súčasného zamestnávateľa. Som hrdý na to, že som v prvej Bundeslige strelil 268 gólov, rovnako ako legendárny Klaus Fischer. Vždy som chcel svojimi gólmi pomôcť Bayernu získať trofeje. Povedal Levandovský na oficiálnom webe. No a Poliak v aktuálnom ročníku 2021 dosiahol už 32 ligových gólov. 32 a mohol by prekonať rekordný zápis Gerda Millera, ktorý v edícii 71-72 skóroval 40 krát. Práve Millerovi stále patrí Sielo. honor najlepšieho kanoniera v Bundesligy, v ktorej strelil 365 gólov. Takže o, tam ešte chýba Levandovskému skoro stovka bez troch. Takže to je ešte veľmi veľa. To sú nejaké tri top sezóny Levandovského. No a Levandovský sa hodne no, to, kámo. No, musel by zopakovať tých 32 minimálne, čo má teraz. To je akože skoro mm. Unreal, podľa mňa. Uh, Lewandowski v tomto ligovom ročníku skoroval proti 16 zo 17 možných súperov. No a ak v sobotu 27. marca prekoná aj defenzívu Lipska, stane sa prvým hráčom, ktorý v jednej sezóne zaznamená presný zásah proti každému bundesligovému protivníkovi. Uh, toľko ten text. Čo sa týka Levandovského, tak je to samozrejme preceňovaný útočník, ako veľa fanúšikov povie, stále iba proste doklepáva tie lopty a vôbec si nevie vybrať miesto, iba to tam doťukáva. Ale nie teraz vážne, akože to je výsmech, keď niekto povie, že Levandovský doťukáva. Ty voleve ten borec hral útočníka pod Guardiolom a dával góly. Ten borec to nie, že iba akože dáva góly v Bajerne, ale on dával pod rôznymi manažermi v Bajerne. Dával ich v Dortmunde a proste je to strašný král, ako najlepší útočník súčasnosti to a hovorte, kto chcete, čo chcete. Ja Levandovského milujem a je to hrozný král. Ako vravím, nie je to iba o tom, že dával goly za Bayern, dával ich aj v Dortmunde a dával ich pod rôznymi manažermi. On ich dával pod Kovačom tie góly. Jo, jo ale Leva je fakt blázen. A Jan, ty jo, kdyby si ním vsadiť, tak prekoná rekord Millera? alebo ne, to ne? je veľa už. Jako je to hodně, ale teoreticky, kdyby nechtěl skončit v Bayernu a šel by do jiného Bundesligového týmu, tak by to překonal. A nesměl bych chtít ale skončit prostě v Bayernu. Myslíš? Ale věřím tomu, že ja věřím tomu, že má před sebou ještě dvě fakt jako top sezóny. Ale akože dvě je strašne málo. Já vím, já vím, ale tak dvě máš prostě, dejme tomu nějakých 60-70 gólů. Když by hrál takto, jako hrál, tak můžeme to, to očekávat. Práve. Právě. A to máš nějakých 70 a pak už by mu zbývalo jenom 30 a to si myslím, že je schopný dát za 2 tři sezóny v nějakým horším týmu. Otázka, neskončí kariéru v tej 34-ke, 35-ke, alebo bude hrať ako niektorí útočníci, že hrať do 38-ky, ale už pôjde, ja neviem, do Werderu Brémy a vieš, tam dá 10, 10, 10 hmm. a zrazu zistíme, že OK, Lewandowski to prekonal. Je to možný cenár? Yes, práve, práve, no. Otázka, jak on moc to no práve, chce. Otázka, no práve, otázka, že ako to veľmi chce. Možno chce skončiť. To ale Kámo, ale být nejlepší střelec z historie Bundesligy a nebejt Němec, to je velký Neviem. Ako bol by to hrozný uhled, ale uh, nemusí to stačiť, no. Proste on musí zopakovať fakt, buď tri top sezóny, aj v Bayern, dajme tomu, alebo minimálne dve. Minimálne Kámo, ja stejne viem, že on by mohol i že on by mohl i v tom Bayernu. On záleží, kolik ich dá ešte letos, on, ale to už nie ale stále, ale, budem, stále bude, stále 90 gólov za 3 roky. Až, aj keď dá 10 gólov, ešte, tak stále to bude 90 za 3 roky. To je, to je strašne práve veľa. Práve, no, akože. Už nejakých 8 gólov. No kámo, ale má ešte 9 gólov do konca sezóny. Kámo, môže aký ešte roší 15 gólov. <laughs> nie, dá 15. Ono bude trošku šetrí do hodky majstru, podľa mňa už. Ja, to je asi aký pravda, no. No ale kámo, šetriť to moc nebude, máš 4 body náskok. A no to je zase tiež pravda, no. A to oni si to pre mňa akože poistia za chvíľočku. Ok, tak šetriť ho možno nebude, to je fakt, ale Ach, neviem, 100 gólov, ty vole. Z... Kámo, počkej, kolik si myslíš, že dá leva gólu Ste na konci za... sezóny? Překoná, <laughs> překoná toho milera. Millera. A, aké tam sú tieto? Čiže, nejakú analýzu. Potreboval by ešte 8, 8 gólu, má 9 goľov, zápasov. To je jedná vec. A druhá vec je, akých tam majú súperov. <laughs> kámo, leva dáva góly každému Ako kámo. hej, no, ale sice, to je fakt asi, no. Za mňa to je úplne jedno. Ale keby tam mali nejakých slabších, tak možno to je väčšia šanca. Asi ako oh, 32. jo. 30 lagu. Kámoš, jak si vemže že počet střelných golú Bayern 74 a Lipsko, ktorý má druhý, který je druhý, tak má 40. To má dávají goly za Lipsko, Veš, Sorvost s Polsenom. Prá, právě, ale tak dobrý, i, i, Dortmund má 52, že jo, to je furt o 22. Kámo, ale otvoríš transfer market toho Levandovského, že goly v tejto sezóne a tam prostě máš tam keď, nevidíš, keď vidíš zápas, že nedal gol tak si povieš, že wow, že čo to je ale on má proste jedna, nič 4, 2, 3, zranenie jedno, nič jedna, nič, to bola zlá séria celkom a potom má jedna, dva, Aha. dva dva, jedna, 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 jedna nič, jedna, jedna, dva tri, jedna, kámo v každom zápase tuto ukáže leva dá aspoň jeden to je proste to je a... A... A i když se pojáš na tabulku střelců, tak to je úplný úlet. Koukám teďka na Bundesligu, ne? No hovor. Kámo, a tam má, že Levandovský 32 gólů. Typni si, kolik má druhý nejlepší střel z druhého. to bude desliza. asi Haaland, typu 23, něco tak. No, je to Haaland, je teda na děleném druhým místě s s Andresovou z Frankfurtu. A oba majú je 9, Ježiš, teda 19. Ne, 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 19, 19? ne sorry, 19, Ale, Kámo, no. Čakaj, takže Haaland má 19 gól iba v Bundesliga. Kámo, toho uh -huh. bolca si... Ako, neviem, že nemajú hypovať, je skvelý, ale kámo, nemôžu ju dávať uh -huh. na jednu úroveň s Levandovským ani... ani... A tak to ne, ale tak je, je mladé. Ako jasné, ale kámo, vidíte, má ten... skoro dvakrát viac gólov. Skoro, akože skoro, A, ej, tak leva, ale... skoro. Kámo, leva je inde, tak to Ty nemôžeš krása, takto. Proste, tak je to je to akože hrozný. Ale... A hlavne on Haaland dostal teďka ten hype, pretože tam zajebal goly. V no jasné, akože, určite áno. Poriadný. Stále zanimovalo, ja sa podívam, jak sú na tom v Lizemistru schváleni. Haaland versus Leva. Jako letos, myslím. Jako Haaland má ten hype díky Lizemistru mm, hodne, Súhlasím. No. Jako Leva má 6-5, no, v Lizemistru. To akým je nejhorší. Haaland, na no, to bude určite líp. Haaland má... No, Haaland má 6-10, kámo, no tak to má hodne kvôli tým, ktorý Má zemistru. Má v zemistru 6 zápasov, 10 kámo. To je ako ja s tým súhlasím, ale akože, akože v ligi, keď ťa Lewandowski dvakrát prestrieľa, vieš, ako ja neviem, že má no, lepší tým no, a podobne, to, ale, ale aj tak, akože dvakrát viac golov, to je hrozný úled, alebo 1,5 krát viac, alebo ako to povedať, mm. Lewandowski je inde. Yes, najlepší útočník yes. na svete, nikto, nikto sa s ním nemôže rovnať, fakt nikto. absolútne nikto. Yep. To a dúfam, že takto bude pokračovať, že získá, Už keď nezískal toho roku tú zlatú loptu, že bude takto pokračovať a získajú toho roku. Jo, to hrozne príjemné. Nikdy som to asi neprijal nikomu viacej ako práve Levandovskému. Jo. Takže dúfam, že bude pokračovať a Luky, ideme na peťku. To je tvoje, To je moje opäť? Nemal som ja Levandovského? No. Aha, tak dvakrát po sebe. Fíha. Uh, no. Nagelsmann reagoval na špekulácie o príchode do Barcelony. Média tvrdia, že práve tréner Lipska je prvou voľbou Laportu v jeho novom športovom projekte. 33-ročný tréner však poukázal na to, že má platnú zmluvu do roku 2023 a týmto výmyslom médií neprikladá veľkú dôležitosť. Mám zmluvu do roku 2023. Bolo by to trochu priveľa, ak by som povedal, že ma to štve. Viem, ako funguje profesionálny futbal. Povedal Nagelsmann na tlačovke pred zápasom s Frankfurtom. Podľa všetkého by som sa mal teraz pripojiť k Tottenhamu, Realu Madrid a Barcelone. Vo všetkých týchto kluboch sú skvelí tréneri a rovnako ako ja majú platnú zmluvu. Neutravuje ma to, ani mi to nelichotí. Nemá to... Nemá to na mňa žiadny význam. Sústredím sa na zápas proti Frankfurtu, kde musíme urobiť veľa, povedal. Bez hľadu na to, o akých tréneroch to vlastne hovoríte, či je to Bayern alebo Barcelona, bolo by neúctivé hovoriť o týchto kluboch, pretože všetci títo tréneri sú úspešní a zároveň majú zmluvu. Z môjho pohľadu je to téma pre média. Chápem, že je to zaujímavé hlavne pre fanúšikov, takže ma to nerozčuluje. Netvrdím ani to, že táto otázka je neúctivá. Hovorím len to, že by bolo neúctivé diskutovať o týchto témach, povedal Nagelsmann. Bolo to dosť... Iné... Iné, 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 bolo to ďakujem. dosť politické, sa som aj povedať. Ja som túto otázku načrtol trošku aj v tom podcaste, ktorý sme robili s Honzom o, o tom Laportovi a celkovo o tých prezidentských voľbách. Laporta údajne verí Kumanovi, chce mu dať čas ale áno, v médiách sa rieši aj Nagelsmann. Ja som sa na tým tak akože pri tvorbe toho podcastu tak akože zamyslel a povedal som si, prečo napríklad to nevyšlo tomu Setienovi. On nebol úplne zlý manažer, ale kámo, keď máš v kabíne takých borcov, ako je, ako je Messi, Alba, Pique a podobne, neviem. Busquets. Da, Busquets. To sú proste hviezdy, to sú hviezdy všetko, a puskec, proste, a má 32 rokov, alebo 33, alebo koľko má, nejako takto, neviem, 33, druhá veta. Hmm. A proste potom, keď tam príde Alba, tí, títo hráči tí tam majú už akože zaužívané nejaké svoje veci, sú tam strašne dlho, majú nejaký status toho klubu. Ja neviem, či by to Nagelsmann dokázal ukočírovať. Ako možno on by niektorých, akože... Zbytečne brzo. To je skoro za mňa je to skvelý manažer, určite vizionár, filozof, viem si ho dlhodobo predstaviť v nejakom klube, proste, že príde do nejakého veľkého klubu a bude tam XY rokov. Viem si to u neho predstaviť, pretože premýšľa tak že akože do budúcna a podobne, určite áno, ale ja. možno možno do tej Barsi, ale myslím si, že teraz je ešte brzo, je vo fantastickom týme, ktorý mu úplne vyhovuje, uh, neprepadne s ním tak ľahko, veď proste Lipsko nemá útočníka, aj tak útočiasko dá sa povedať, že na titul, uh, Takže je to hrodne brzo a vrajím, tá Barsa pre mňa nebola ideálna, zvlášť v tomto stave. Ako, možno by to Negalsman zvládol, ale keď si predstavím, že by mal akože manažovať Messiho, uh, ako vrájim, možno by to zvládol, ale podľa mňa tí hráči by, neviem, či by mali taký rešpekt voči jeho osobe. Kumán proste má ten rešpekt. Negalsman má veľký otáznik, či by mal ten rešpekt. No práve a Kuman má hlavne tú históriu, že on bol fakt ako svetovej fotbalista. Hral v Barse. To... Další je... důležitá věc. A nejenom, že tam hrál, ale on tam byl fakt dobrý. No, to. on tam dával strašne veľa gólov, ako stoper, prostě kuma na priame kopy, to jde do kopy. Ta, no, takže... takže... víš, že on tam, on tam, byl prostě jako vážený fotbalista a jako trenér moc úspěchů neměl, ale ve finále neměl ani něko, nějaký velký neúspěchy. Bylo to spíš takový, že ty angažmá byli žádný zázrak, ale zároveň to nebyl úplný propadák ve stylu Anryho. Tak ale keď v Tottenham je skvelá robota, povedzme si úprimne. Že v Tottenham je, pardon, v, v Southamptonu. Mm, jo. Jo, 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 souhlasím, no. Jako v Southamptonu tam to bol skvelý, ale kam on tam bol snad jenom rok, myslím, že v Southamptonu. Dva, Bo dva. Dva? Dva, dva, dva. Ale v Evertonu... Už to bola takový, tragédia. Že... No, na začiatku ne, ten prvý rok bol dobrej, ale potom to šlo hodne dolu. No, Tamto mm, tam nezáleží tý, tými nákupmi, tých... Uh... Davy hmm. Klásenov, Sigursonou, ty vole... Ja, Nie, 4, 4 jo, týle, jo, a proste Mason hodina. Holgate hral pravého wingbacka, ja som ten zápas videl naživo. <laughs> uh, bol som na zápase United Everton a proste pamätám si tú zostavu, hmm. to bol tak tragický Everton, dostali štvorku na Old Trafforde a neviem, či teraz fakt... Hmm. Asi Holgate hral tedy wingbacka, alebo Martina, alebo asi Holgate, ale proste v nejakých zápasoch hral aj Holgate wingbacka. Yes. Povedzme si, to je úplne šialené. Čo sa týka iného kumana, tak má tu nejaké tituly, aby sme mu nekriudili, tak vyhral trikrát Holandskú ligu. Dvakrát s Ajaxom a v Eidhofene, ale to sú roky 2002, 2004 a 2007. Hej, čiže akože dávno, dávno, dávno. To je ako skoro 10 rokov. No, je to viac ako 10 rokov. V tej minulej histórii, hej, odkedy šiel z toho Feyenoordu do Southamptonu, Evertonu, Holandska, tam nejaký úspech akože nezaznamenal. V Barse uvidíme, ako mu to pôjde. Ale proste z neho ide ten rešpekt, podľa mňa skúmaná. Má charizmu, ja, je to taká osoba, neviem si predstaviť vážne toho Nagelsmana, takého mladého, aby tam prišiel a reálne Messi je ešte asi starší od toho Nagelsmana. 33 má Nagelsman, Messi môže mať už 34 uh -huh. asi aj nie. A proste celkovo sú to veľké hviezdy, nejaké namachrované, majú tam nejakú svoju budúcnosť. Vieme, že veľa trénerov ich nezvládlo a či by ich zvládol Nagelsman, ktorý asi ani nehovorí po španielsky, Uh, bol by asi problém. Ďalšia vec, ani Messi nehovorí po anglicky, čiže ako by spolu komunikovali, tiež je to taká otázka. Aj keď možno Negozman vie po anglicky, ale Messi nevie, Negazman asi po španielsky tiež nebude vedieť. Takže... Ne, tak ako anglicky ví a Negelsmann, na určite. Ako... Určite áno, ale Messi nevie po anglicky, vieš. No to ne, no. <laughs> tak to by sa musel naučiť španielsky a hlavne proč je hrozně brzo a jde do postupně prostě, není, není třeba vůbec spěchat do, a už vůbec ne do téhle rozpadlý Barcelony. Přesně tak. Ta Barcelona je sice rozpadlá, ale oni stejně fanoušci příští budou očekávat ligu mistrů a, a velké, vítězství a tak, Přesně velké úspěchy. očekávání, nedostatečně silný tým, blbost tam teďka zbytečný. Kludně si počkať v Lipsku i 3 roky, za mě je to úplně v pohodě, aj tak hraješ top týme, Nepoviem, že s top ambíciami, ale proste v top tíme hrávaš a môže si počkať na ponuku z hoci ktorého veľkoklubu, pretože za 3 roky vymení každý veľkoklub, ktorý teraz je. Či už ide o Real, United, podľa mňa každý jeden veľkoklub za 3 roky zmení manažera, uh -huh. pretože vieme, aká je fluktuácia tých ľudí. Uh, OK, možno niekto nie, že nejaký dlhodobý projekt sa akože urobí, nerádim, že nie, ale celkovo, keď si vezmete, koľko manažerov proste každý rok odíde z klubov, tak Nagelsmann je skoro jednotka pre každého. Respektíve bude. Takže on si môže čakať, bude, bude, no. on si môže čakať na ponuku na akú chce a proste ta ponuka Ale príde. Ale sa môže furt akoby zlepšovať, že jo. Za on taky za dva, za dva roky už bude taký niekde. Jinde. I on víš, jakoby v nejakých trenérských metodách, v jednání s hráčem a tak dále, bude starší a Jasné určite, áno. No, to mu pomáha. Čiže on si môže vybrať, podia Negaz vám bude v top 5 kandidátov pre každý veľkoklub, ktorý vyhodí svojho manažera. Či pôjde o týmy, ako je Tottenham, Arsenal, alebo pôjde potom o tie väčšie týmy, ako je ja neviem, United, Chelsea a podobne. Prostě vám bude pre každého jednotka skoro, skoro ak je možno nejaký odchod Klopa, Guardiolu a podobné veci, ktoré sa tiež môžu stať, Asi Negaz bude v prvej peťke a on si môže vyberať, do ktorého klubu pôjde. Takže kľudne v Lipsku aj ďalšie dva roky a a chill. Je tak. Ať chilluje je dobře. Je to tak? Jako chill well. Napríklad. A Jovič se chce prosadiť v reálu. Selhání není možnosť. Jovičovi se povedla především sezona 2018-19, v té za Frankfurt nastřílel 27 gólů a odměnou mu byl přestup do Realu Madrid. Ten zaplatil 60 milionů eur a investice se mu do této chvíle nevrátila. Jovič dal za rok a, pouhé, jo, za rok a půl pouhé dvě branky a v zimě se rozhodl nastartovat kariéru opět ve Frankfurtu. Selhání pro mě není žádná možnost, nikdy ani nebyla, prohlásil v denníku pro AS. Uh, tlak je, nezbytnou, tlak je nezbytně nutnou součástí každé práce a zvláště pak ve fotbale. Nemám s ním problém. Mám rád výzvy a miluji soutěžení s těmi nejlepšími. Vím, jakou mám cenu a jaké jsou mé kvality. A je, a je důležité mít neustále na paměti to, že jsem hráčem Realu Madrid. Jovi, vy... Jovič své druhé angažmá ve Frankfurtu začal dvěma brankami do sítě Schalke, o týden později se prosadil proti Bielefeldu a v posledních šesti zápasech vyšel ale střelecky na prázdno. S tím, že často chodí z lavičky, prostě v základu tam je André Silva, tam není moc prostor, proč to měnit, jak jsme říkali, André Silva má letos stejně gul jako Haaland, takže úplně špatně na tom jako není. Mm -hmm. A nedává smysl tam prostě Jovičec spát na sílu, když stejně v létě odejde. Uh, což je prakticky jistý. Jediný, co by se mohlo stát, tak uh, že v momentě, kdy se úplně neprosadí, tak dostane ještě roční hostování znova v tom Frankfurtu. Ale v momentě, kdyby dokonce sezóny dával goly, tak se to pro Real prodá nebo tam zůstane. Áno, ale za, za mňa na druhú stranu môže sa kľudne stať aj takýto scenár, že Real pustí Joviča za nejaký rozumný peniaz, možno aj späť mm. do toho Frankfurtu, teoreticky, s tým, že by, no, s tým, že by predali Andreho Silvu. Pretože o Andreho Silvu bude brutálny záujem. Ja som robil video, Andre mm. Silva môže skúknúť do Liverpoolu. Ako prečo nie? Kamo kámo jo, ale Frankfurt nebude mít Jakioviče zaplatiť. To je absolútne nerealne. No práve i o to, že za koľko by ho pustil Real. Oni ho kúpili za no, 60. To je úplne jedno. No to je úplne jedno, kámo, za koľko ho pustil. Prečo? Nebudú mi naplat. Nebudú mi naplat. No tak Jovič už musí s platom dole, on to sám vie. No jasne, ale on by musel ísť s platom dolu třeba od, o, o no ako ísť na tretinovej plat, takhle. Tak určite by mal vyšší ako vtedy, keď prestupoval. No to určite kámo. Ale zase ale... nemal byť, vem... ja neviem, aký má plat vôbec v Reále Madrid, akože vôbec neviem, ale Jovič podľa mňa sám vie, že musí s tým platom dole, ve ten borec dva roky nehral poriadne. Ja viem kámo, ale on nepúde do Frankfurtu, neviežím tomu. On v momente, kdyby odešiel, tak proste by musel ísť proste, vem si Real a Frankfurt, jenom rozdíl v tých rozpočtech. Ako a áno, 60... ale... Ale kámo, on prišiel za 60 miliónu. Víš co, to není, to není Mariano Diaz, a to i Mariano Diaz, ty vole, ktorý kterej tam párkrát se pár do míče za Real, tak, má, tak jsme minule zjistili, že má hroznou raketu plat. Nevím, kolik to bylo, ale že to bylo fakt jako dost. A, nebo dost uh, v porovnání s tím, kolik hraje. A Jovič určitě bude mít víc, kámo, za 60 mega, to je prostě top přestup. Jakoby, ako jako to môžem zkusit nájsť, ale podle mě, jako se na to pozerám já, Jovič sa dva roky futbalovo alebo akože trápi. Nehovorím, že keby hral viac, mm. možno by tých gól dal viac, ale proste nehraje a povie mm -hmm. si, takto, ty vole, tak najlepší futbal kariéry som hral vo Frankfurte, ten ma teraz chce, pôjdem platom dole, uh, možno mi bude niečo Real doplácať, to sa kľudne môže stať, a mám šancu opäť nakopnúť kariéru. Pretože kto bude chceť Joviča? Tak ja s tým souhlasím, ale, počkej, ja s tým ako souhlasím, ale muselo by to byť formou hostování. S tým, že Real by proste platil časť platu, a dopláceli by Jovičovi ten plat vlastně reál. Tomu ako věřím, ale v momentě, kdyby tam měl mu platit celý plat Frankfurt, tak to je nereálný, to půjde někam jinam, to půjde, to půjde spíš do Premier League, kámo, to půjde radši do Fulhamu. To je mu prostě dávno. Pozorám, že má ročne nějakých 10 milionů Jovič. No, kámo. To je strašně milé na Frankfurt, ja já s tím souhlasím. To je prostě, no to je jako úplně neuvěřitelný, kámo, a tomu ani půlku nedají, že jo, to vůbec jako tomu nedá proste 5 miliónov eur mm, ale, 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 to, ale to chcem povedať, že uh, keď bol hráčom tej Benficy Lisabon, lebo vieme, že on tam hostoval v tom Frankfurte, potom ho Frankfurt vykúpil ak sa nemýlim, ale následne hneď predal tak toto, tak toto nejako bolo mm. uh, presne tak, že vlastne on hosťoval uh -huh. z Benficy v, vo Frankfurte, Frankfurt ho kúpil za 22 miliónov, ale hneď s tým, že ho ďalší deň predali za 60 Hej, čiže uh, čo som si tým ale chcel povedať, že jeho plat bol v Benfike 360 tisíc ročne. Čiže som mal 7 tisíc akože týždenne s tým, mm. že teraz v reále má tých dáme tomu 9 hej, miliónov už. Otázka, ja. aké platy sú vo Frankfurte. To ťažko povedať. Kámo, ale, ale akože, ale... určite sú ne... väčšie ako 360 tisíc, hej. Čo tam mal z no, Benfiky, to, to má nejaký kámo. juniorský kontrakt ale schválne koľko má taký Andrej Silva v tom Frankfurte, to by ma zaujímalo. 4 milióny má Andrej Silva. 3 milióny, jo. Takže musel by ísť Jovič fakt na polovicu zrejme. No na třetinový plat, to som říkal. A to je tam ešte Andrej Silva, je tam fakt jakoby, že fakt ty góly teďka dáváš, jo. Uh -huh. a má, 4, a má nejakých 80 tisíc eur týždenne. Takže Jovič no. by musel ísť fakt skoro, skoro na tretinu, no. Skoro. No víc ešte. Teď má tečka 10, že jo? A Andresova má 3, tak to je... Pozvám, že má, někde Niekde má 8,5, niekde 9, niekde 9,5, okay. tak sa to No Dobre, dobře, tak Dajme na 9. Prostě, Dajme 9, no, nev... no proste okay. o dve tretiny dole s platom, no. Hmm. Otázka, a to nebude kámo? Nie? Mm, Nevieš no tomu, to je hrozne moc. Ja spíš si myslím, že pôjde niekam hostovať, že? Buď hostování ve stylu toho, že půlku bude platiť ten tím a druhou půlku reál a nebo, nebo, když by to byl přestup, tak si myslím, že jediná možnost je Premier League. Že nikdo jiný ho nezaplatí. Jako. A nebo mm. ty týmy, ktorí by ho zaplatil, tak ho zase nebudou chtít. No práve, že akože, aké týmy ho budou chcieť. Ten borec predsa, dva roky nehrál poriadne fotbal, víš? a keď sa nájdú ja sa ho v Premier League dovedú predstaviť. No. určite v Premier League nájdeš týmy, ktoré by ho Možno aj chceli, Kama, ale... Kámo, si třeba West Ham, No, ty už majú Ebrehem a to už som im ja volal, že nech kúpia Tak snáď ma, <laughs> okay. Snáď ma Mojzy počuje. OK. Ja to pošlu, ja to vyřídim cez Jesseho. <laughs> jo, cez Jesseho, to treba, akože... To je taký môj, ale akože teoreticky áno, že určite tam nájdeš kluby, ktoré zaplatia raketu peňazí za hráča, ktorý dva roky nehral futbal. Myslím si, že kluby v premiérnych urobili už väčšie blbosti ako toto. Je, sú na to experti tam, no. Ale, ale mne by třeba dávalo smysl i ze strany West Hamu vzít ho na hostování z obcí. Mm. To, by, to by bylo ako naprosto rozumné. Tak podľa mňa už sme v takej dobe, že podľa mňa brať hráča uh, na hostovanie bez obcie, ak vyslovene niekde z nejakého veľkého klubu iba sa rozohrať do malého týmu, nedáva už ani zmysel. Ako, ako si povedal, Mojsekén, to je úplne to príklad. Proste, aj keď vieš, že toho yes, hráča yes, yes. nekúpíš, respektíve že je tam malá šanca, alebo ho berieš iba na lavičku, daj tam mhm. opciu. Vždycky tam daj opciu, pretože Mojsekén je 60 miliónový futbalista zrazu a ty vole... Je pej, že bude mať problém ho kúpiť. <laughs> je to tak. Je jo, v Paříži. No. Stačilo sa zeptat. A tak preka- ty by si si stavil, že máš tam Icardiho, nemá tam a Mbappého, že môj sa Kenti bude dávať bomby. Káha. no ne, kámo, ale no nestavil, ale říkal som to predtým, než sa to stalo. Jo, akože treba to tam, ako ja viem, že mali to tam dať, ale akože ja by som povedal, že ty vole, Veď tam má tam výhory, ja som nechápal tomu nákupu. No, ja, ja som taký, ale ja som taký neočekával, že tam bude hrať nejak dobře. Ale říkal sa, ale čak, ten podcast si môžu ako pustiť zpátky, ja som neříkal, že tam bude hviezda a tak dále. A ja som říkal, ale co když náhodou se stane zázek a začne sa mu dažiť. Tak pak bude problém a budú ho musieť kopiť za pade. <sík> no a on ho nemusí kúpiť za pade, ale za 80. <sík> Víš, akože, že, že proste to je jako jenom to pojištění takové, že to nespolíháš na nic. že pojistka, lebo... To byla čistě, čistě jenom pojistka, kterou jsem zmiňoval, že ty vole, dá, jakože dával bych si na to pozor, co když se může stát něco takový, no a přesně to sa stalo. Hmm, presne. Nebo spíš se stalo ještě něco, co jsem vůbec jako neočekal. Ako 80, co si povedali úlet, Ako to neverím, že 80 v této době. Kámo, on fakt hraje jak král, jako já jsem viděl, já jsem ho viděl hrát jako párkrát, ale vždycky, když jsem ho viděl hrát, kámo, on, byl, on k nejlepším na to je, to káma je, je pravda, že v Lige Majstrov, keď hral, tak stále patril k tomu, určitě tomu lepšiemu na ihrisku, aj, ty, aj tie čísla prostě. proste. Ale stále... A čísla jsou jedna věc, kámo, ale i herně, on fakt herně. A to hrál kámo na křídle, já ho měl ho ako jako klasický útočníka. kámo, on hrál na křídle a já, by ho neviděl nikdy předtím, tak říkám, ty, to je čistokrevní křídlo. Víš, že on byl silný na míči, silný v soubojích 1 na jednoho, fakt jako výborný, kvalitný v kombinácii a tak dále. Ako ano, ale jakože stále má v lige, že 19 zápasov, 11 gólů, je mimochodom OK na 21 ročného borca, zvlášť jak prostě. Mm. Paríž možno nemá nejakú ideálnu akože, formu, dajme tomu, tiež sú takí, že hoci ani prví nie sú dokonca, ale čo som chcel povedať, že uh, 80 je veľa za takého, za takého hráča. No jasný, za mňa tak, 50. Vám, som to jedna sezóna. Mm. lebo si povedal 80, tak aby sme to ujasnili, že... No tak 80 to sa riešilo v médii, že jo? Proto som to říkal. Mm, aha, tak to som nepostrehol. Za mňa takých 50 to bude. Ale s tou opciou mm. pred sezónou, koľko by to bolo? 25, keby tam dali, tak by to Everton podľa mňa bral okamžite. Jo, určite, kámo. 100%. 100%. Čiže si myslím. Takže uvidíme, no. Uvidíme, čo s tým Jovičom. No za mňa... Ten Frankfurt iba keby on chcel, že fakt sa mu tam darilo a sadí na istotu a že André Silva pôjde preč. Ale znamenalo by to pre neho, ako si už vravel, zniženie platu o dve tretiny z tých, dajme tomu, 9 miliónov, ak to spriemerujeme, na tých, dajme tomu, 3 milióny, alebo 3,5, čiže o dve tretiny by šiel dole. Uvidíme, ako sa zachová Jovič, no. Asi niekde dostane aj viacej v nejakom týme. Otázka, ako tam bude mať pozíciu. Hej, West Ham. Kúpi niekto Calverta Luvina z Evertonu, nekúpi ho niekto, ťažko povedať, takéto týmy budú ho chcieť mm. hráče, ktorý dva roky nehrel a spolíhať sa na neho, že bude dávať góly. To sú veľké otázniky, uvidíme. Práve, práve. Možno ani z toho reálu neodíde. Ako, nemyslím si to, ale nikdy človek nevie. Ja je to tak. Jdem <coughs> ďalší. Cross, uh, cross, by si nechal v týmu Lopetegiho. Lopetegi prevzal funkciu trenéra potom, jo kurva, to je zase slovenský. <rý> Čo v máji 2018 rezignoval Zidan. Niekoľko zlých výsledkov, ktoré vyvrcholilo porážkou s Barcelonou 5-1, na konci októbra 2018 zabezpečilo, že bol Lopetegi prepustený už po 4 mesiacoch pôsobenia. Podľa Krosa sa však španielský tréner dostal do týmu v ťažkej chvíli a mal jednoducho smolu. Lopetegiho prepustenie ma osobne najviac zranilo, pretože je prvotriedným trénerom a aj človekom. Uh, mal tu len na hovno obdobie, keď sa stal trénerom. Bol som za neho veľmi šťastný, keď vyhral Európsku ligu so Sevillou, zaslúžil si to. Uvedol stredopoliar bez servítky. Nie je to prvýkrát, čo sa Kroos k prepusteniu Lopetegiho. Nemecký reprezentant v roku 2019 uviedol, že si myslí, že bývalý tréner Španielska odvedol skvelú prácu, ale mal smolu, keď nedosahoval výsledky, ktoré neboli dobré pre klub. Jesse, Jessie, práve ako Krosová manželka, sa doma neprestávala pýtať, čo sa deje. Povedal som, povedal som jej, že mi je to za lopetek veľmi ľúto a že by som si ho v týme nechal, pretože som bol o ňom presvedčený, pripustil Kros. Výťaz majstrovstiev sveta 2014, ktoré rozhodol Mario Gece, taktiež zdôraznil, že Lopetegi prevzal funkciu trénera Realu Madrid v najhoršej chvíli. Do Madridu prišiel rok po troch tituloch v Lige majstrov a podchode Kristiana. Bolo jasné, že to nebude ľahký rok, uvedol Kross. Na záver dodal. Úprimne povedané, veľmi som to prežíval, najviac zo všetkého som prežíval to prepustenie a to jednoducho preto, že som, bol, že som bol a stále som ním presvedčený ako o trénerovi a rovnako aj o človekovi. Zanechalo to v mojich ústach trpku príchuť a ja sa po tieto slova krosa akože podpíšem skvelé povedané, za mňa Lopetegi úplne náročná úloha, akože ten tým síce vyhral 4. lígu majstrov za, za, 5 rokov, ale vieme, že tá prestavba tam bola nutná. Podľa mňa ju Lopetegi yeah. aj začal, pretože ak sa nemýlim, tak práve Lopetegi vyťahol Marko Jorenteho respektíve dal priestor. Myslím, že to bol on, že to nebol až Solari. Myslím, že to bol Lopetegi. Myslím, že Lopetegi vyťahol práve aj Regilona a uh, ak... Jo, ho, no. ho určite, ale myslím, že aj Markosa Mar Joren. To si nejsem istý, toho Jorenteho si nepamatujem no. Uh, never, akože možno mu už dal nejakú aj Zidan šancu, ale myslím si, že Jorente, buď Solari, alebo práve on. Každopádne bol to tréner, ktorý tam určite sa snažil nejako už robiť nejakú prestavbu, respektíve asi by ju zrobil skôr ako Zidan. Za mňa, ja si to sodne myslím. tak ako, to určite. Ale ťažko povedať, no ako by to celé dopadlo. Každopádne pozerám, má tam iba jeden zápas pod Lopetegim, ten Jorente, ale potom pod Solari mu začal hrávať a potom vieme, že aj Solari ho vyhodili. Takže Lopetegi to nebol, ale Reggie ho vyťahal určite, myslím, a sám, aspoň tak sa mi to vidí, pretože ono potom ho zobral aj na hostovanie Uh, za mňa tiež škoda. Mm, a tak vieme, že oni nahradili Ronalda Kurtoasom a chceli, aby proste opäť vyhrávali tituly a že by tam niekto dával góly. Uh, Azart bol stále zranený. A, vlastne, a Azart tam ešte aj nebol vtedy, vlastne. pardon. Azart tam nebol, veď bol krám Kurtoa predsa. Uh, takže mal náročnú úlohu, Pérez ti šancu nedá, respektíve priestor. Je to tak. A měl, neměl dostatečne veľký meno na Real Madrid. To si myslím, že, ho, že mu zlomilo vás. Rovnako ako Solarimu. Ale možno škoda pre Real Madrid. Pretože vidíme, čo ten borec zrobí no. uh, v Sevi. Skvelá robota. Jo, Solari som za mňa opäť taký výborný trenér. Skvelá robota, dáva to zmysel, má tu nejakú tvár, má tu nejakú myšlienku za mňa a myslím si, že v tej Sevi sa dlho neohreje a že by mohol nasledovať nejaký odchod do Premier League a opäť Lopetegi tréner, ktorý pre veľa tímov môže byť v prvej peťke v takom tom shortliste, pretože myslím si, že aj keď ho vyhodili z Realu Madrid, čo vyhodia aj tak každého, čiže to by som nejako nebral akože tragickú vec, tak to, čo teraz predvádza zo so Sevilla je fakt brutálne, veď aj v La Ligue sú vysoko, vyhral opäť Európsku Ligu, aj keď viem, že Sevilla tú Európsku Ligu vyhráva dosť často, ale aj tak ju vyhral potom čo ho vyhodili vybudoval tam skvelé mužstvo, takže myslím si, že aj tie popredné týmy opäť by sa mohli o neho zaujímať. Nevidím absolútne žiadny problém. Predstavte si situáciu, že Arsenal vyhodí, dajme tomu Artetu, Lopetegi, prečo nie? Úplne skvelá, skvelá možnosť. Dovolím si až povedať, že prečo by tam až mal ísť ten Lopetegi. No to som chcel říct. Ale, ale Maximálne proste financíno. veľkoklub, podľa mňa čaká na Lopetegyho, ja neverím tomu, že nie. Jo, taky dovedu si ho tam predstaviť, no, dovedu si ho tam predstaviť, určite. Ale v nejakom veľkoklubu, ktorý je stabilní, teoreticky... Tak žiadny veľkoklub nie je akože stabilný úplne, mě... ale zase Real je akože extrém, Real, právě, Chelsea, to právě. extrémy. No, práve, ale ale mne třeba i varianta ako s Dortmundem mi nepříde vôbec špatná. už má manažéra. Ja viem, ale od nový mm. sezóny, no. Mne mm, mm, mm. taký Tottenham alebo jako niečo. Jediný, co, jediný no Tottenham teoreticky jako, z... taky je podľa mňa to trenér, ktorý by neměl ísť do týmu, ako je třeba Čoží. Mm. Súhlasím víš, kde, kde prostě tam to bude extrémní tlak na výsledky a nedostane tu koncepční práci. A za mě je to trenér na koncepční práci, že myslím si, že v United, v City by dostal prostor, jasně oba dva mají manažery, ani jeden vyhazovat nebude, ale sú to týmy, kde by dostal prostor a mohl by být úspěšný. Teoreticky ten ale tam otázka, jestli jako vůbec bude mít jako zájem jako nějakým způsobem mít, jestli to pro ně bude dostatečně atraktivní. Skrz financie podle mě asi, ano. Jo, to je pravda, skrz financáciu asi áno. A to nehmem to stejný. No. Mm, neviem ešte... Ja by som sa k nebal, už sme toho raz boli v, v histórii s Vedkom, že vlastne manažér Sevie, aspoň myslím teda, že teraz dobrého správame, že Emery trénoval Sevio. No. Trénoval, ano. Jo, jo, jasne. Išiel do PSG. Ako ja že majú početína, krátko. No. Ale nikto nepovedal, že početina nemôžu vyhodiť. Nehovorím, že na konci sezóny, ale nikto nerozpráva ani o tom, že by Lopetegi mal už o to leto niekde odchádzať. Že aj takáto varianta, prečo, no, jasne, prečo ne, nie? Jo, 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 nemá, nemá akoby kam spiechať teoreticky, teoreticky, proč ne? Dosť možná Juventus bude hľadať novýho trenéra, že jo? Myslíš, podľa mňa by už asi Pirla vyhodili. Či myslíš, že Aj, ešte no, musí dať čas? Pretože Lige Majstri, z Ligue sú out, hej, to, to je už je potvrdené, to je jasné. Hmm. Tak ako série, ho taky a... vyhodili až na konci, ne? No ale, konci, ale vieš, vyhrali, due, ale so vyhrali titul, vieš, tam nemali dôvod ho vyhadzovať, dá sa povedať, že veď boli prví. Ako na konci sezóny OK, že neklaplo to, ale nemali dôvod ho vyhadzovať, vieš, lebo boli prví. Tak na konci urobili... Ale ste neho vyhodili. No vyhodili ho, ale prečo by ho vyhadzovali, akože, vieš, Neviem, 10 zápasov do konca sezóny, si prvý, uh, máš tu série a dá sa povedať, že skoro v kapse, skoro, jo, tak, prečo by ho stíš, vyhodili? Okay. Vieš, na konci sezóny OK, vyhrali ligu, neklapalo to, ale už to nenarušovali. Ale Pirlo hmm. vypadol v Lige majstru a on tu sériu a pre mňa už nezíska. Takže hmm. podľa mňa, ako môže mu ešte si dať čas, že uvidíme, ako bude do konca sezóny. Hmm. Ale za mňa už tá Liga Majstru je taký dosť taký silný bod na to, že vyhodiť ak by to chceli urobiť, ja s tým nesúhlasím, aby Pirla vyhadzovali, to chcem rovno povedať. Hmm. Ale neviem, asi by už šiel preč, podľa mňa, ak by to veľmi chceli. Ale kľúk je tam môže byť ten faktor, že uvidíme, ako budú hrať do konca sezóny a že či to vôbec im dáva nejaký zmysel, či sa ešte niekde posunieme za tých 10 kôl. Tak. Neviem, ako je na tom Juventus aktuálne, a tam je Inter, podľa mňa, akože... 10 uh, des, bodov stráci na Inter zápas, kde dobrý, to som sa koukal. Mm. A Ale takto Juventus má zápas k dobru, abych bol presný. No jasné, to mi, je, to mi je jasné. Čiže 7 bodov, ak by vyhrali. No a stále tam ešte nejakých 11 kvôl, no. Ale ako extrémna strata. Extrémna strata, nie. ale 11 kvôl, no. Ako je to ešte hodne veľa. Ako veľa. Jo, môže sa, to, môže sa, toho ešte hodne zmeniť, jo. Ono... Ale kľudne môže byť aj 5. <laughs> aj 6, keď, tak, nie, pozerám, keď tak pozerám na tú tabulku, tak kľudne môže byť aj 6 Juventus. No ako kdeby by vypadli z Igmistru nebo Stopfor, tak to by bylo hodně Tak to je jasné, že bylo ideál. Je, by bylo ide out. To je ako by bolo nesmysl. A teraz taká otázka, my tu v témach. máme si potom Ronalda, ale tak môžeme, no. tak môžeme, potom. Tak môžeme potom. OK, tak jo. Pôjde uh, o uh, Lev sa rozloučí s nemeckou německou reprezentací už po euru. Rozhodol som se k tomuto tu... K tomuto kroku zcela uváženě plný píchy a ohromné vděčnosti. Zároveň mám ale pořád obrovskou motivaci před nadcházícím eurem, uvedl Lev v prohlášení. Jeho svěřenci se na evropském šampionátu utkání utkají ve skupině F s Francií, Portugalskem a Maďarskem. Teď už chápu, proč skončil předem. <laughs> <laughs> si, si dělá půdu na to, aby ho nevyhodil. Aj, dobrá taktika, kruk šikovný. Ale kluk, dobrá kluk, taktika, je. vieš, lebo nikto nemôže povedať, Aha. že tam vyhorel. Vieš, že on vedel, yes. že skončí, tak akože ho, oni, oni, nevyhodili, on skončil. Je to tak, je to tak, to je šikovný kruk. Teda. <laughs> udělám maximum, abychom uspěli a potešili naše fanoušky. Víme, co v jogi máme. Je to jeden z najlepších světových trenérů, prohlásil šéf nemeckého fotbalu. Podle něj bude mít vás dost času najít levova nástupce. Podle všeho jim nebude největší favorit fanoušků Jürgen Klopp z Liverpoolu, jenž odchod k národnímu týmu své rodné země odmítl. Ne, nebudu letos v létě k dispozici jako možný reprezentační kouč. Přece už jednu práci mám, mám, řekl Klopp na tiskové konferenci před středečním utkáním Ligy mistrů proti Lipsku. V Liverpoolu, který dovedl předloni k triumfu v lize mistrů a loni k anglickému titulu má charizmatický kouč smlouvu do roku 2024. Dalšími kandidáty jsou podle níž levový bývalý asistent a současný úspěšný trenér Bern Michov Hansi Flick, trenér německé reprezentační 21. Stefan Kunz či Ralf Rangnick. Uh, Lev působí u reprezentace už od roku 2004, tak to je brutál, kámo. Jo, ale jako asistent, OK, OK. Jako asistent Jergena Klopa pomohl v roce 2006 k třetímu místu na domácí mistrovství světa. Stejný výsledek zopakoval už jako hlavní kouč v roce 2010 a čtyři roky na to slavil, slavili Němci po finálové výhře nad Argentinou svůj čtvrtý mistrovský titul. Lev na podzim Jo, loni na podzim se spekulovalo o jeho odchodu po listopadovém debaklu 06 se španělském vlize národů. Vedení svazu se však rozhodol kouče ve funkci ponechat. A jako velmi rozumný za mě, je tam přes 10 let už, co je jako kámo, fakt ale on, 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 manažuje od roku 2006 Německo. To je ale tak ako že úlet. To je 15 roku. To je úplně šílený, jo. Ako... Ja. Ale počkej, 26? 6 kámo... 26 už bol manažer. 26 6 bol ešte asistent na MS a potom to prevzal. Aspoň tak tomu pamätám. Yes, ja. ale, na to, ale to mistrovství 2-6 byl ešte ako asistent. Čkaj. Podľa mňa jo. Podľa mňa určite kámo. Tam byl ešte Klinsman. Hej, áno. 12. júla 2006 čo sa Klinsman nerozhodol predložiť kontrakt. Čiže 12. júla už bolo podľa mňa po MS určite, lebo to je väčšinou jún, júl, ak sa nemýlim. No jasne. Takže to, to prevzal Joachim No aj ten 15 rokov. Ako to je hrozný úvod. To je masakr. Vyhral majstrovstvo Európy, vyhral majstrovstvo sveta. Pozerám, aké týmy trénoval, tak má tu nejaké, akože Stuttgart, Fenerbahce, Adana Spor, Innsbruck, Austria, Viedeň. To je taký najväčší tým s Fenerbahce a Stuttgartom. Ale ja by som rád videl Leva na, akože na lavičke nejakého takého týmu, ale akože fakt akože Leo má dobrú akože minulosť. Nemôže, si vyhral majstrovstvo sveta, vyhral majstrovstvo Európy, teraz vyhorel. To okay. je kámo, ale klubovej fotbal je úplne Ja niečo viem, iné. ale preto by som to chcel vidieť. ja viem, že to je to úplne niečo iné, ale preto by ja... som to chcel vidieť. Fá, ja bych mu asi moc neveril, ako no, upřímne. Nie? Uf. Ale Ako by, akože, tak niečo musí robiť, no a podľa mňa niečo chce robiť. Neverím tomu, že koľko, má 60 rokov, že by skončil s futbalom, podľa mňa... Ne, tak ako môže ísť trénovať inú repre než Nemecku, že jo. To... Keď sa pozrieme na tých trénerov, tak oni väčšinou akože ostávajú trénovať tie svoje krajiny, že málo ktorá repre má nejakého zahraničného kámo trénera. Akože nájdu sa nejaké výnimky určite, no, ale jasný, proste jasný. vieme, že ako, ako to funguje, že kto koho Nechcel, ja by som neviem, ho strašne bylo, bylo chcel by to vidieť zajímavý, na klubovej hmm. úrovni. Strašne by som chcel vidieť, ako by si s tým poradil a či by si s tým poradil. Ako Je to náročná úloha, ja viem, ale... Pôjde do Gladbachu za Rozeho. Ne neviem teraz, či má Gladbach niekoho už alebo nemá, popravde. Nechcem hovoriť, lebo fakt to neviem. Hmm. Ale keby nemal kľudne. Ja, ja ho chcem vidieť trénovať akože klub. Hrozne by hmm. ma to zaujímalo, pretože to je tréner, ktorý skoro celý život trénoval fakt, respektíve posledné 15 rokov bol stále iba pri repre. Nič iné vlastne nemal na starosti, ak to vám tak povedať. A že ako by to Ale... išlo. Víš, že ako repre je dosť chill, ako oproti, no to sa nedá porovnať, ako repre je vlastne úplne chill oproti klubu. To... No, no, bylo by to zaujímavé. Ako tlak je zajímavé. určite aj v repre veľký, hlavne počas tých záverečných turnajov, keď trénuješ takú krajinu ako Nemecko, kámo. No jasne, <laughs> tak ten tlak ako je obrovský, je o tom ako žádná. Kámo, ale pozrám jeho úspechy. Uh, vyhral, akože, OK, Rakúsku, Bundesligu, to je nič. Vyhral nemecký pohár so Stuttgartom a vyhral aj pohár vyťazov pohárov. Nie, bol druhý, pardon. Hm. Potom tam má nejaký hmm. ďalší ligový pohár a potom už tam nemá hej, z Fenerbahče nič nevyhrala podobne, ale akože niečo vyhrala aj na ligovej úrovni. Neviem, zaujímalo by ma to brutálne vidieť Jogiho léva proste ja neviem, hoci v tom Gladbachu alebo hoci kde. Hmm. Ale podľa mňa možno pôjde do, ostane pri národnom týme, ale pôjde do tých štruktúr toho futbalového zväzu. Jo, to je také možné. To je pre mňa viac než reálne a a vykašle sa na klubový futbal. Ale snáď... Niekubý, snáď v jeho pozícii bych to udělal taky už by som tam nehral. Kámo, je mu 60, kámo by pospíchal už. Ať si dá čil. Ale mýde. ty vole, Roy Hoxham má 74 a proste dáva šupy no, v Crystal Palace. No Práve, ale to je blázen, kámo. Anglá, angláni sú iní proste. Nie, nie je nee, ne, ne, nemecký dôchodca. Nech ide do, do klubu. Mm, Neviem, ja v jeho pozícii už bych šiel do svazu, dal bych si čil Byl by v klidu. Ja nie, ale ok. Uh, son si v londýnskom derby zranil zadní stehený sval. No, zostal tvoje. <laughs> son opustil irisko v 19. minúte duelu Premier League v zápase Arsenal a Tottenham pre problémy so zadným steheným svalom. Dĺžka nutenej pauzy urč dĺžku nutenej pauzy určia vyšetrenia, no Son napriek zraneniu nechýba v nominácii juho-korejského národného týmu na prípravný zápas proti Japonsku. Na čo? Počkáme si na to, aký bude rozsah zranenia, vyjadol sa tréner Korejskej republiky Paulo Bento. Tak tu máme ten prípad toho, že nejaký Paulo Bento, nie že nejaký, ale Paulo Bento trénuje Koreju, nemali tam svojho borca. Koč to tenému Jose Mourinho dúfa, že zranenie nebude vážne, pri svalových zraneniach to nikdy nie je jednoduché sa však v minulosti viackrát dokázal rýchlo zotaviť, čo je pozitívny signál. Kalendár je nabitý, niektorí hráči sú veľmi vyťažení, čo zvyšuje riziko zranení. Aj to patrí k futbalu, povedal Mourinho. Asi krátka info, Son, dôležitý hráč pre Spurs, aj keď v roku 2021 teda už bomby nedáva. Nemá tam tie štatistiky, nemá tam tie góly, nemá tam tie Ačka, ale aj tak proste je to kľúčový hráč Spurs. Nielen čo sa produktivity týka, tých 12-13 gólov, ale aj čo sa týka celkovo toho herného prejavu Harry Hokejna a podobne. Asi tak. Ak bude dlho mimo, tak Spurs bude mať problém. Bude mať problém. Určite, no. A môže mať aj bel formu, ale Sony je, Sony je iba jeden. Je to tak, Sony je jenom jeden. A Sheffield po necelých 5 letech opustil manažer Wilder. Kurva Wilder. Čisto. Wilder. Za odchodem kouče stály opakované neschody s vedením klubu, přičemž ve zbytku sezóny ho zastoupí kokosmar s tím jménem. Paul Hacking Bottom. a to si nejde pročítať Hacking hackingbottom. Hacking Doufám, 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 že tam nezůstane v tom týmu. Jak bývá hacking botov, jakože čo tam je ťažké. Je, to je dlouhý, to je <hý> uh, dorazil do Sheffieldu v květnu 2016 a hned po roce s ambiciózným týmem slavil postup do Championship. Blade se v prvním roce rozkoukali a v ročníku 2018-19 postoupili do Premier League, kde následně patřili k příjemným překvapením a obsadili konečnou devátou příčku. Letošní sezóna se ale Sheffieldu nevydařila, když se od samého začátku pohyboval u dna tabulky, přičemž na první vítězství čekal až do ledna toho roku. Vajder byl navíc ve sporech s vedením klubu. Obě strany měly odlišný názor na přestupovou politiku. 53-letý manažer, který měl smlouvu do roku 2024, se nakonec rozhodl na svou funkci rezignovat. Do konce sezóny ho nahradil dočasný manažer ten <laughs> rezervního týmu Paul Hackingbotton, <laughs> kterému budou pomáhat asistenti Alan Knill a Jason Tyndall. Být manažerem Sheffieldu pro mě bylo něco speciálního, nikdy na to nezapomenu. Potěšilo mě, že jsem v roce 2016 dostal důvěru a, a jsem spokojený, čo jsme dosáhli, včetně dvou postupů a nejlepšího klubového umístění v Premier League. Chci poděkovat všem, kteří se během té doby podílali, podíleli, na úspěších klubu. Rozloučil se Walder. No, kdo by to řekl ty o minulý sezóně, nebo před koronou, spíš minulý rok. Bojeval hmm. Bojoval o ligu mistrů, že jo? Skoro byli v lize mistrů, ale od té doby vlastně po té koronapauze se něco muselo stát, protože od té doby už minulý rok, na konci tý minulý, minulý sezóny, měli úplně katastrofální závěr sezóny. Takže oni z toho, že, měli že byli skoro štvrtý, tak nakonec skončili sa na desátý nebo kolikátý byli. Tročka se podívám, kolik skončili přesně. Měla nějaký 7, 8? Čož taký prepad? Až 10. Devátý, devátý skončili. OK. No vlastne na deleným desátým míste s Barnley měli prostě jenom lepší skóre. Mm. Dělený desátý, no asi devátý, jako no, o skóre devátý takhle by byl mm. úplně přesnej. Zase dva body zárználem, no, tak není horší. <laughs> <laughs> uh, no ale víš, ale bojovali o ligmistru a nakonec na, na tu ligmistru ztráceli 12 bodů na čtvrtou Chelsea a to jako jak Chelsea, tak United ztráceli taky, no, takže takže hodně, hodně jako zvláštní, zvláštní závěr sezóny a tam už byl vidět obrovský propad a vlastně letos, sa se na to jenom navázalo, když se podíváme na tu tabulku tak prostě Sheffield je ale suverénně poslední, oni jsou naprosto jistý sestupující no, tak podľa mňa to už sú od, skoro od polovice sezóny sú jasné, oni tam ani nemali poriadnú výhru. Kámo, ale oni majú 29 zápasov a 14 bodov, oni majú, každý druhý zápas majú bod. <laughs> to je úplne v píči. A je tak porazili United, dej pozor na to. <laughs> si kokos. No, to snad je ich jediná výhraletos, ne? Týbo. Ako neprekvapilo by ma to vôbec. Kámo, kolik, kolikrát vyhráli? To boli si vyhráli jednoduchne odvezou, ty Ne, dvakrát, ne. Ne, 4krát vyhráli. Uu, uh, tak... pozor. Kámo, třeba Vesbrom vyhráli jenom trikrát. Majú <laughs> no, deviat remís, no. Ale zberajú aspoň tie remísky. Jo, no, no, tak ako oni majú o čtyri bory jenom víc, no. Takže ako, <laughs> <už> zazbírajú. <laughs> Také ako kúci to... To ako betonujú, dobře, ale zbych to ani... Ale čo týka Sheffieldu, tak... Čo som akože, zistil, zistila, čo sme vedeli, tak oni nejako prvý rok neinvestovali veľa, ale teraz investovali. Kámo, uh -huh. Brewstera 26 miliónov, Bolesť mi dal ani gol. Takže tiež mi ten nákup veľmi nevyšiel. 26 miliónov tam vydrbe za útočníka, ktorý za Ačko Liverpoolu ani nikdy nehral. Neráti ani jeden gol, tak samozrejme, že trošku to zabolí a že nemôže mať dobrý výsledok, keď tvoj 26 miliónov útočník proste nedáva góly, ale že vôbec. Samozrejme ďalšia vec je tá, že on sa do tých šancí ani, ani, nedostáva, pretože celkovo ten tým Sheffieldu nefunguje. A neviem, čo by mal Sheffield zmeniť. Oni proste hrali defenzívne, ani neviem, čo akože potrebovali zmeniť. Ja Sheffield nesledujem, ale proste nefunguje pre mňa celý klub. To nie je o tom, že iba Brewster nedáva góly, samozrejme, ale aj tak akože 26 miliónov útočník bez jedného gólu. Je to zaujímavé, ale ten tým sa nejako rozsypal. On možno aj nikdy nebol až taký dobrý, ale že postupy do tej a žili v nejakom takom laufe, v euforii. A že ako dávali. Nikdy neprišli nejaký dobrý, ale oni furt nejakým zázračným... Kompaktní dali bode. jeden gól a bránili. Ajo, to im ajo, išlo. Ajo. Proste boli kompaktní a fakt nejako dávali ten gól. Respektíve nedostávali veľa gólov, ak sa nemýlim, minulý rok, že budú tam mať málo. A, hmm. Ale ani nikdy neprišli dobrý, Ja som tam ani nechal vymenovať nejakého dobrého futbalistu, že ty vole, ten je fakt dobrý v tom ako Akože... Hmm ten v Brighton je dobrý, ten, ja neviem, Bisuma napríklad, alebo niekto, vieš, ale oni takého futbalistu pre mňa nemali, že si povedal, že ten je tam fakt dobrý. Mm, to ne, to určite ne. Henderson, Goleman. <laughs> Maximálne. Jo, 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 hendo, hendo jo, no. Inak nikto, no. Hendo, hendo, hendo. Tak jo, poď jedenácka. Do Wembley bude môcť prísť množstvo fanúšikov. Vyvrcholenie tohto sezónnej edície najstaršej futbalovej pohárovej súťaže sveta anglického FA Cupu sa bude konať s fanúšikmi na tribúnach. Na duel vo Vembli, ktorý sa uskutoční 15. maja, tak bude môcť zavítať najmenej 10 tisíc priaznívcov. Množstvo. Ktorí sa u, e, tých predtým otestujú na prítomnosť koronavíru. V hľadisku 90 tisícového štádiona bude sedieť. Budú sedieť tak, aby dodržiavali zásady o spoločenských rozostupoch. Počkej, počkej, můžu jenom. si je právě vtipný, jak na tom stadionu budou sedět víc od sebe a pak pojedou v metru, ne? Víš, že zpátky v metru, je to super, super jako nápad, že během toho zápasu vlastně to jako udrží pro ty lidi, ale ve finále to vůbec jako, že, že je to úplně čistě zase jenom to, no, jenom jako na oko. Možná i nepůjde do metra. Hmm. tak možno no, aj ja neviem, sú akože teraz pravidlá v Londýne v metre. Kámo, neviem, tak ale asi ako metro... Jako my, sme na svete v Čechách, áno, <laughs> ale tady všetko funguje. No. Na metro funguje no. normálne, že proste ja. mohli tam byť úplne na, naprdené veľa ľudí? Yes. No jasné, úplne to tej nikto nekontroluje. Hmm. Jediné, co tak musíš mi no, jasná, Ale keď že, tam ale si proste na že... sebe aj tak úplne akože blízko, tak aj tak to nejakom hmm. Jo. A tak já jako metro skoro nepoužívam, nebo jako ho docela, ale ne, ne úplně na denní bázi. A nejezdím tam v tu dopravní špičku, ale, ale tomu sa jako vyhýbám jako záměrně té dopravní špičce, prostě, tam je vždycky miliarda lidí. A takže v tu, jako, nechodím do žádné městské dopravy v tu dobu. Ale, ale jako žádné opatření tam určitě nejsou, nebo minimálně o žádných neviem jako nevím, takhle. A co ja, když som mil metru, tak bolo úplně normálne, že sice na sebe lidi nebyli natlačení, ale proste sedel sem, vedle mňa niekto a naproti mňa Aj, chápem. No proste veľa ľudí, no. A keď, I keď tým jedným smerom, hej, no, no, na ktorý sa dá dostať proste 10 tisíc fanúšikov, sem, tak to už samozrejme cítiš. Veď cestovali sme tak na futbal no, uh, si... do Milána, v Dortmunde, kde si... ja, tie metra sú tak nabité, že to ani sa dýchať nedá. Je to... Ra... Myslím, že to, keď sme boli spolu v tom Miláne, alebo keď sme ani, ani dýchať nemohli, keď sme tam boli úplne natlačení, vtedy, jo, ja vtedy keby nemohli, keď bola sporene, korona, tak akože, sa, akože všetci sme nakazení v tom metre, to bola katastrofa. A prakticky na každom futbale, keď som bol, alebo keď som bol na UFC v Prahe, tiež to bolo rovnaké. Všetci išli tým, tou jednou linkou minimálne na nejakú tú uh, prestupovú stanicu a tam sa to trošku akože rozbilo, mm. ale všetci išli z tej arény vždycky jedným smerom len niekde a potom sa to nejako rozbíjal. Kámo, to som vždycky přemýšlel, jak sa tohle dá vyřešit, ale ono asi nedá, pretože i když tam dojdeš autem, tak si nebudeš stáť v zácpie. I když si objednáš tágo, tak tágo si v tú chvíľu bude no, objednávať každej. Ty to asi nejde prostě vyřešit. To maximálne je tam tak zůstat a z, že si proste na hoďku sedneš sme, a počkáš My to napríklad, keď sme boli vo Francúzsku, na futbale urobili tak, že tiež to bolo tak, že štadion bol trošku mimo mesta a dalo sa tam ísť iba jedným metrom, hmm. respektíve možno nejakými autobusmi, možno, ale prostě metro všetci využívali. No ale štadión mal koľko vlil, možno 55 tisíc, 60 000 má, neviem ako má. No a všetci išli, hmm. všetci išli tým jedným štadionom, tým jedným metrom, sorry. Tak my sme, my sme to robili tým štýlom, že no, o, no. skončil zápas, sedeli sme, urobili sme si nejaké fotky, bla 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 bla, prešli sme okolo štadióna a potom ideš tým metrom a už to nie je až tak nabité. Ale aj tak sme museli čakať v nejakom v šore, aj tak tam mm. ešte bolo veľa ľudí, ale minimálne ten prvý nápor tam nezažiješ, že teraz mm. stojíš v rade a dozadu yeah. veľa ľudí a dopredu veľa ľudí a ty stojíš niekde v strede. To sme nezažili. Ale aj tak no je to proste si. brutál. Mm. Je to brutál. Čiže ja, takto nejako využívať čas fakt, že ísť pomaličky, robiť si fotky po zápase. Aj také z toho štadiona vyhnajú, ale nejakú pohodinku ti tam ešte možno dajú 15 mm. minút a okolo štadiona prejsť mm. to je jediná cesta asi, no. Inak je to katastrofa. Jako mm. mm. pokud není, není zima, tak je možnosť no, prejsť okolo toho štadionu, no. Robiť fotky potom, že nemusíš pred zápasom, ale môžeš po zápase. A... Ja. Ty vole, ale už sa těším, až niekam pojedeme, hej, teďka se bavíme, ty vole. Tak Kámo, Zlatan jde do Švedska, do repre. Musíme Zlatana vychytať. Hmm. Ja Já bych ho chtěl v AC, nie, ale kámo Ale na Siro nechce mít už. No <laughs> My tam už bolí. Milano úplne o ničom. jako <laughs> jo, ale nebyli na, na AC. Ale <laughs> Yes. Ako keby tam je zlata na asi, áno. No pra, tak ako bez zlata, na co by, chodil na C, a mne sa, sa viac páči tá Barcelona, popravde. Ten Lingard a Braithwaite, kámo, dokým tam ešte sú. Kámo. Ale komu bys dal desítku, Lingardmi nebo Braithwaite? Ja <laughs> dá radšej, <laughs> Barsu, kámo. Fakt, radšej tu Barsu. Tak ja na Barse už byl, no, ale tam klidne pojedu znova, tam je to super. Ja som na Barse mám, se práve že líbilo, no. A môžeme ísť na reál a zobrať Braid White a vieš se seba <laughs> nejaký dres. Si kokos. Ne, ne dáme El Clásico. Lingard, Lingard v reálu a Braid v Barse. Desítko, Oba no. s desítkou. Je tak? Je tak? Ale máme tej další elitní tému. Ex-prezident Juventusu. Ronaldo byl špatný nákup. Klub ho musí prodat. Úpadek a pokles formy celého mužstva rozlobil bývalého prezidenta klubu Giovanniho Gigliho, který volá po velké rekonstrukci a to nejenom v případě kádru. Ronaldo byl prostě špatný nákup. Řekl jsem to i během jeho prvního dne v klubu. Je to velký šampion, to ano, jenže je moc drahý. Juventus poslal v létě do Realu Madrid zhruba 117 milionů euro a roční příjem Portugalce se dostal až na úroveň 31 milionů euro. Navíc, jak tvrdí Jiggly, Ronaldo má i velmi lukrativní gólový bonus. Je to na Juventusu. Platili mu milion za gól. Agnelli, současný prezident klubu, musí být sebe kritický, ale nemá dobré spolupracovníky. Vůbec neviním trenéru Andrea Pirla. Angažoval jsem Cira Ferraru. Ferraru. a ne... Chira, Ferraru a nebylo to úplně ideální řešení. Agnelli zariskoval. Nechtěl Mauríci a Saryho, ale akceptoval ho, pretože za ní loboval uh, Fabio Paratici, no Paratici uh, s Pavlem Nedvedem. Juventus teď potrebuje rekonstrukci. Uh, poznal som ho ako veľkého šampióna. Rozmluvil sa uh, Jiggle ešte na adresu Pavla Nedvěda. Podľa mého názoru, ale není hoden zastávať funkci více prezidenta klubu. Jeho post by měli určitě přehodnotit. Klub by měl pustit Ronalda pryč na konci sezóny a stejně to platí i pro Paratyčiho, výkonného ředitele pro fotbal. Možná ho Agnelli povýšil, aby ho mohl později z <laughs> této funkce odstranit. Tak, tak nějak by to mohlo být. Jako stejný spekulant na ty Italský klub zaznamenal během první poloviny finančního roku strátu ve výši 113 milionů eur. V souvislosti s řešením finanční situácie uvedla niektorá italská média, že sa klub chydá, chystá prostat, prodat Ronalda i Dybalu. Oba fotbalisté mají smlouvu do června 2022, ale jejich prodej by pomohl klubu zmíni, zmírnit současnou finanční zátěž. Tak co veľko, co ten Roncek, kam ho prodaj? Roncek mám, jakože ty... Tři, další předsedovaný po Ako borec, borec <rý> dal Cickevanej, najviac gólov za jednu sezónu v histórii Juventusu. A aj napriek tomu bavíme sa o tom, že on môže za všetky neúspechy Juventusu za v, v, posledných rokoch, že vypadli v Lige majstrov s Lyonom, Sportom a s Ajaxom. A to môže Ronaldo samozrejme. Uh, nie, akože 117 miliónov bola cena, ktorú som akože akceptoval. Bol to Ronaldo, Prime dá sa ešte povedať. Plat samozrejme je veľký, ten golový bonus je veľký, ja to beriem. Samozrejme Ronaldo vieme, že veľa peniazy aj tomu Juventusu zarobil. Otázka, koľko im ich zarába teraz, pretože za lísky sa vlastne neplatí a vieme aj z osobnej skúsenosti, že Ronaldo mm. spôsobil možno trikrát drahšie lísky na Juventus. No jasne. A kámo, proč šli by, jeli by sme my na Juve? No, ne, ale určite bylo, nie v takomto rozpoložení. Do Juve z roku 2015, keď hrali finály Ligi Majestov, tak na ten momentu by sme asi šli. OK, ale tak tam byl, Presne. tam byl Pirlo, Pogba a tak dále. Určite, ako otázka, môždy. či, či zarába aj teraz ten Ronaldo? Samozrejme, nejaké zmluvy sa asi podpísali mediálne kvôli Ronaldovi, určite áno, za ktoré sa samozrejme platí. Uh -huh, otázka, uh -huh. faktor tých permanentiek a tých lístkov. Ale kámo, za mňa to bude stejný ako Messi že i v dobe korony asi tak stejný videlá podlne mňa víc. A, a, než asi jo, asi ano, že... no, aspoň v to dúfam, respektíve verím, verím, že za tie dva roky, kedy sa hralo relatívne alebo za rok a pol, čo sa hralo s fanúšikmi, že im Ronaldo niečo zarobil a, a to splácajú z toho, jasný, a to kámo, z toho. Ty vole. Kámo, vem si, že Messi vydelá v víc než než kolik ona jemu dá a oni ním dali, kolik říkal že by si nejaký miliard za 4 mi roky no za 4 roky a kámo vem si že Ronaldo má teda tak, ale 555 mýž, to je myslím aj s tými bonusmi 100. čo to bolo aj so všetkým hej čiže Ronaldo keď dá keď dá 100 gólov tak má 100 no dobrý milion, ale budajne, i, i hej, kdyby další. měl no ale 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 uh, Roncek ti určite ideálne videla víc než Messi Jako 100% víc takže prostě to by mu musel dovat Juventus, aby, aby byli v mínusu z Ronalda, vole, tak to nevím, co by museli jako dělat. Podle mě to ani není možný, jako. Díky jeho Otázka, Otázka, jako má Juventus základní, Samozřejmě záleží, jak... projektu. ja viem, že Juventus je veľko to nechcem spochybňovať, ale za mňa je Barça v top 3 klubov na svete, čo sa týka také tej prestíže, marketingu a podobne. Juventus je v prvej desiatke, otázka, aký je tam rozdiel. Víš, ako? Hmm, hmm, hmm. Neviem, kámo, ale ja viem, ale, ale Roncek, kámo, tím musí vydávať nesmysly, ako, na mě každý ho chce, ako, vidieť tak. Ako, súhlasím Just, že... s tým, súhlasím, určite áno. A, a to je, ako, jedna vec, a druhá vec je, že je to ich nejlepší fotbalista, ako, to je taký dosť dôležitý takže nejaký tady, že byl špatný nákup. Určite áno. Let, víš, co? Potom že sa týka tej druhej časti toho vyjadrenia, tak uh, tam je ten uh, Sari, o ktorom sme sa bavili. Uh, ak to tak bola pravda, že paratiči s, s pánom Nedviedom lobovali za toho Sáriho, ja tomu úprimne nerozumiem potom. Uh, no tomu ťahu, že prečo to urobili, veď sme Sáriho už rozoberali veľakrát, ty si vraval, že mu neverí skrz to, že by niekedy vyhrali Ligu majstrov, čo bola ich hlavná ambícia. Ja som hlavne kritizoval to, že ho <coughs> vzali po Alegrim čo bolo úplne akože nonsens a už keď ho vzdali, tak mu mali dať čas, ten mu vlastne nedali. Čiže nerozumiem už vôbec tomu rozhodnutiu, vôbec vziať, vziať Sariho, čiže tuto sa s pánom akože žiglím, yes, yes, yes. giglím, neviem, ako sa to vyslovuje, je to jedno. Uh, akože zhodujem, že uh, že by mohli nejakú za to nie zodpovednosť možno aj títo dvaja ľudia, pretože vziať Sariho po Alegrim a nedať mu čas, respektíve hneď ho vyhodiť po roku je za mňa akože úplný nonsens. to je jedna chyba, ale následne ju ešte zdupluješ druhou chybou že ho vyhodíš yes, to yes, je úplný yes. jako to je úplne totálne nekoncepčný práce ako nejaký pohľad uh, na, na to, jakým spôsobem by to prostě mohlo hmm. fungovať úplně úplne ako a prakticky si to tím celý ako zabilo, ja by bych do Saryho vôbec nešel. Jako ja já bych ho prostě nechtěl jako manažera v momentě, kdy cíl Juventusu byl vyhrát Ligu mistrů. Na jakou píču chceš Sarriho, když který nikdy nevyhrál žádnou trofej? Vyhrál až v Juventusu. Európsku Evropskou ligu. Nebo dobře, vyhrál Evropskou ligu, ale fakt it, koho zajímá Evropská Liga. United například. Uh, no, super. Víš, jakože... A Evropskou ligu, a mě zajímá, aby tam hráli mladí hra... hráči. Ale že se bavili, že Sarri, toho vela nevyhrál, tak mm ak je tvoj primárny cieľ vyhrať Ligu Majesto, tak nevieš, či, ho tam, či to je ideálny. Otázka, potom a, aj početí, no. Potom no ne, ne, že, ne, že, nevíš, ty víš, že to není, ale to je jedno, kámo, to i, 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 i ty trenéři třeba taky nemuseli vyhrát, ale Sary je presne ten prototyp manažera, který má svůj styl a prostě ti to nezmění. A on je ten, aby to řekl, ty vole, takovej... Um, manažer, který chce jenom, aby, aby to prostě hezky vypadalo, aby to bylo podle jeho stylu mě v tomhle připomíná i Bielsu. Trošku jiným způsobem, ale, Bielsu. Že je prostě v některých věcech totálně zatvrzelej a prostě se bude hrát tím jeho stylem. A výsledky jsou důležitý, určitě, ale není to to úplně nejdůležitější. Takže tak a v takovémhle případě chtít Saryho kvůli tomu, že chcete vyhrát ligu mistrů a ještě ta kombinace, že vemem Sariho a vemem Ronalda, ne, to prostě nepasuje do sebe. A ešte vzít Saryho, když nemáš, co je Saryho hlavní bod, střed zálohy, střed hřiště. A on, on tam prostě běhal s borcema, který nikto e, nikdo z nich nebyl vůbec podle Saryho Gusta, nebo jak by měl jediný pianič pod něj, který takový, splňoval Respektive někde katastrofálně byl nejlepší možnost zálohy, ale těž to nebolo žiadne teda uh, e, žoržiňovské vystupeně podle to ne, ale za mě jako zase tak katastrofální, nebo to taky bylo přehraný. Tak možná všetci očekávali od neho najviac, pretože bol tam najlepší. No, to asi jo, ale najlepší si určite záležím, áno, kúbial, ale To určitě ano, ale tak z zlačka nebola vysoko nastavená. Ale ten point som sa povedať, to, že aby sme to, to možno to, nejako to. vysvetlili, alebo keby aby ty si to vysvetlil, že keď starý ho si vlastne povedal, že ty by si ho nebral, keď chceš vyhrať Ligu Majstrov, a potom prečo sme akože početí na stále chceli, hmm. do péže, ktorý chce tiež vyhrať Ligu Majstrov, napríklad, vieš, aby to nejak hmm. Tak uh, poč Početino sice Žádný. nevyhrál vyhrál si Ale... to, je joke, to je joke, tak Audica, to Prostě nic nevyhrál. OK, OK. No, nevyhrál nic, ale za mě má herní styl, nebo i na mě to působí, že on není zatvrzlý v těch myšlenkách, že musí se hrát tímhle stylem, musí to být takhle krásný a musí to být tahle, jak oni tomu říkají, ne? Filozofie? Filozofie asi, no. Asi jo, asi filozofie, jak se to jednou chvíli si to všichni dělali, prdel. Uh, tak, uh, živí, že on nemá přesně tohle, že počet noti změní různé styly a snaží se najít, co je pro ten tým nejlepší, je flexibilní. A to, že zatím tu trofej nevyhrál, je jedna věc a určitě je to jako fakt. Na druhou stranu má podle mě vysokou pravděpodobnost, že ji prostě vyhraje. Nebo věřím mu prostě víc, než Sarimu, který je prostě hrozně úplný na ten styl a v momentě, kdy to v nějakých zápasech bude potřeba změnit, tak on to prostě nikdy neudělá. Zatímco Početino nemá problém s tím změnit na zápas, na ten zápas herní styl, pokud například vyhrajou venku 2-1 mm. a potřebují to udržet. Takže Sari... z tohohle pohledu prostě. Ale samozřejmě souhlasím, že ani on by nebyl ideální varianta v momentě, kdy chceš vyhrát jako ligu a potom prečo do PSG, no, to je také potom tiež vlastne zaujímavé. Ale tak, pretože za mňa tam nechtějí tú Ligu mistru vyhráť, no, mňa to je dobře, primárne, že ten cieľ PSG je Liga Maestrov, za mňa. Určite, ja, určite je, ale za mňa to je nejenom jí vyhrať leto letos, a když jí nevyhrá, tak končí. Ale za mňa ho tam berú za nejaký, z nejakého dlouhodobého projektu, nebo nejaký dlouhodobý vize že tu ligu mistrů prostě vyhraje a že bude dominovat, že postaví tým, Postavil tú uh, ligu dokáže vyhrát. Například. Jednak postavu v Tottenhamu, ale samozřejmě uh -huh. z větší kvalitou. Sůlasím. Ja tým, Súhlasím že PSG vzalo početí. Neznamená, je to skvělý ťah. Já ja len som to stal tak, ako, že aby to teraz nebolo, že počety na stále iba hypujete a Sari tiež nevyhrala, a jeho stěně a podobně. Čiže len tak akože do vysvetlenia. Yes, yes, yes. uh, Yeah. Ježiš, ďalšia téma. Pán Wenger. Majestrovstvo sveta každé dva roky. Podľa Wengera by sa mal hrať majestrovstvo sveta o futbale ako aj euro každé dva roky. Inými slovami, veľké podujatie by sa konalo každé jedno leto. Svoje slova odvodnil tým, že hráči majú len málo príležitosti uspieť na veľkých podujatiach. Podľa Wengera je súčasný štvoročný formát MS pre hráčov nespravodlivý. Ak sa pozrieke na týmy na svetových šampionátoch, ich priemerný vek je 27 až 28 rokov. A keďže majstrovstva sveta sú každé 4 roky, už majú hráči veľmi malú šancu vyhrať ho znova, pretože v čase ďalšieho šampionátu budú mať 32, respektíve 33 rokov. Preto by sme možno mohli MS organizovať raz za 2 roky. Francúzsky odborník povedal, že hrať by sa mali iba významné súťaže. Organizujme len akcie, ktoré majú nejaký význam a dostávame súbalu paralelnú súťaž. Ľudia musia chápať, čo je v stávke. Mali by sa hrať len zápasy, ktoré majú zmysel, povedal Wenger, ktorý v minulosti bol veľkým kritikom Ligy národov UEFA. Jedným z riešení je zhustiť kvalifikáciu. Namiesto toho, aby boli v septembri, oktobri, novembri, marci a júni, marci a júni, stiahneme kvalifikáciu do jedného mesiaca alebo dvoch štvrť rokov v októbri a februári. Myslím si, že je to z hľadiska zásob fyzických síl pre hráčov dôležité. Povedal pán pán Wenger. Ja osobne takéto rozhodnutí nesom fanúšik, ako som už veľakrát povedal v podcaste, mne sa páči, páči pardon, ten koncept Superligy, to sme sa bavili MS každé dva mm. roky respektíve, že každé leto veľký turnaj už teraz tam máme olympiádu, je tam ešte konfederačný pohár neviem čo všetko vlastne asi iba jeden rok je také, že nič, respektíve asi ani ten rok a možno ani jeden rok nie je také, že úplne, že nič lebo je tam aspoň nejaká kopa Amerika mm. alebo niečo sa sa proste hrá a každé dva roky MS, neviem, za mňa by to už stratilo čaro. Liga majstrov je každý rok, ale to klubová súťaž podobne ako je Liga, to je OK, ale MS každé dva roky, ako na jednej strane bavilo by ma to, proste bol by futbal v lete, ale už by to možno nemalo takéto čaro. Ne, by to bolo to jak v hokeji, vieš. Ne, práve to, Sistá, to Sistá, no, No právě, to nikoho nezajímá, koho zajímá mistrovství v hokej. No práve to Týden možno už potom nejaká vyraďovacia fáza človeka zaujíma v tom hokeji, ale ja beriem v hokeji ako nejakú úplný vrchol je olimpiáda. Vo futbale to nie je olimpiáda, vo futbále sú to majstrovstvá sveta a dávať to akože každé dva roky a ešte s eurom na preskočku nie, určite nie. Môžeš ísť na majstrovstvá sveta, keď máš 21 rokov, 25, 29, 33, 4 krát za kariéru môžeš dať MS. Úplne v pohodičke. Jo, jo, samozrejme jo. musí byť mladý veľmi dobrý a potom ešte na konci kariéry musí byť veľmi dobrý ale 3 MS no, dáš jasný. Ronaldo mal koľko MS od 2.6, 2.2 ešte nebol 2.6, 2.10, 2.14, 2.18 ako okay, je to Ronaldo najlepší hráč na svete ale hmm. a dá a 22, proste, a, 22 a tu, že. Čiže podľa mňa obhajovať to tým, že teraz nemá šancu obhajiť ten titul veď práve to je na tomto krásne že ideš tam dvakrát za kariéru a ty vole, keď to vyhráš, tak si to ceníš brutálne, ale že fakt brutálne. Jo, väčšia so, trofej neexistuje. Ho, co, hodlásim, ho, co, no. je to tak, je to tak. Poslední téma to z Guardiola o triumfu v Lize mistrů. Už při svém prvním roce jsem řekl, že tu chci vyhrát Ligu mistrů. Nedívám se do semifinále. Myslím jen na to, abychom zahájili dobře první čtvrtfinále a stejně pak i to druhé. To je jediné, čím se zabývám. Nejblíže úspěchu byli Citizens v roce 2016, kdy ještě na lavíce s Manuelem Pellegrinem vypadli v semifinále. Bylo to nejdál, co se kdy dostali. Nápak s Guardiolou skončili jednou v osmi finále a třikrát ve čtvrtfinále. Naposledy v loni po porážce 1-3 s Lyonem. Nyní však drží sérii 24 výher z posledních 25 soutěžních utkání a míří za řadou úspěchů. V čele Premier League mají náskok 14 bodů na Manchester United, O víkendu je čeká čtvrtfinále FA Cupu a budou hrát finále ligového poháru v Dubnu proti Tottenhamu. V zápase proti Gladbachu překonali, překonali o, jeden, jeden gól hranici 100 gólů v sezóně. Navíc v Lize mistrů udrželi už 7-0 po sobě, a celkem natáhli sérii bez inkasovaného gólu na 706 minut. Absolutní rekord zatím patří Arsenálu, který v sezóně 2005-2006 měl 995 minut bez obdržené bránky. Si je to letos hodně silný, potom velmi rozpačitým začátku a prakticky po co se prostě rozehrál Dias a k němu se připojil v nejakým úplným šoku Stones, tak to funguje úplně brutálně a jsem hodně zhradal, jestli dají tu ligu mistru, ale ja jim prostě já ja si nemůžu pomoct, ale já prostě čekám, že Guardiola na to, i kdyby se dostali do finále, tak on dá prostě Gundogana do útoku. A Uvidíme, koho dostal Beka. v piatok. na nám je to bylo čtvrtok, už, už máme no, známeho, koho no. dostal. City a uvidíme, ako sa tam no. bude City, City dariť. Neviem, favorit sú určite, čím veríme, neviem. Ja asi áno. začka. Tak proti Ježiši, tam neurobil žiadnu volovinu, proste súverejne mali najlepšiu formu medzi všetkých tímov, akože nevidím, kto by ich mal zastaviť. Jo, ale... Nevidím fakt tým, ktorý by ich zastavil. Kámo, kdy... by nah, kdybych neznal tyho minulosť Guardioli, tak bych s tebou súhlasil, no. ale ja proste fakt čekám, že on to tam zandá ničím, Ako štvr... Prostě Ako štvrtý? neviem, na to semifinále tam nastoupí Rodri, Rodri, Fernandinho a Gindogan na desítce a Kevin, Kevin bude správať. Ako a je to možné? Zlema. Ja som zvedavý, že je, je teraz že veľká šanca, že chytili v štvrťfinále a na tam Porto, ktorá tam akože outsider, tak niekoho silného, pretože máš tam Dortmund, máš tam PSG, máš tam Real a podobne. Už všetko budú silní súperi. Bayern. Kámo Bayern by mohli, ja, by, ja hrozne chci Bayern, aby chytli. Ja proste chci ešte pána. A... <laughs> A tam som zvedavý, že koho vlastne, že ako to postaví. Pretože Gladbach ešte môžeme brať, že to bolo mm -hmm. 8 finále, slabší, super. Ale vieme, čo už urobil Guardiola minulého roku vo štvrťfinále. Už to, už to, už to začal akože no. kurviť doslova. Tak som zvedavý, či to podobne skurví mm -hmm. Guardiola aj proti uh, nekému inému týmu už teraz štvrťfinále. Vieš, že teraz dostanú, ja neviem, Real no alebo City. Hlavne, hlavne dúfam, no, že no, to ja Porto, kámo. Že ale ja by som sa... Bola by strana, keby dostali porta, aby vyleteli. <laughs> Kámo, Pepe, ke Pepe, kde by je tam zničil. Má voj, ty vole. Kámo, ako ja inak portu budú fandiť. Pro mňa je to letos akoby asi tím, tým, ktorým budú fandiť letos kroku, tam, pokud tam vydrží i, i dál. Takže ja portu budú asi přát teďka ako nejvíc. Ja nie, ja Ale Jo, a hned potom... My máme hned tu potom aj otázky, vyberiem z Instagramu. Vyhraje Čupo Ligu majstrov? Yes. Kámo. Ja som povedal, ja fandím Bayernu, ja, verím tomu, že áno. Ty vole, jako, by pokud, ne, pokud nebudú ve finále s Portem, <laughs> tak jo. Pretože ja, to proste přijú Pepému. On je to hrozný fuck. král. fakt akože Porto Bayern štvrťfinále, mm -hmm. tak fandíš Portu? Yes, to pro. Ja Fa e e fakt teď, teď jako ze všech týmů, co jsou v Lize tak pre Kámo Pepe by si to hrozně zasloužil, tjo? on byl hrozně dlouhou dobu hejtovaný v tom reálu za tu věc, ktorú kterou prostě přepl proti tomu Chetafe, ale potom hr- několik let už je prostě v klidu, několik let patří k nejlepším stoperům prostě na světě a, a i teďka v pokročilém věku to jako ukazuje, já mu to okay. hrozně přeju Pepe mu. Za mňa mal, veľmi malá šanca a dúfam, že sa to nestane. Fuck, jo, mm. je, to, je to veľmi malá šanca, ale ja, ja prosím toho... Proč jednú, si nevím, tak kritiční no. k Depajovi? No, to bude asi tým, že veľa tímov, respektíve veľa fanúšikov by ho najradšej videl na ľavom krídle. Asi preto, a ja ako fanúšik mm. United som tam mal možnosť vidieť Depaja ešte keď bol mladý a ešte sa tam uvažovalo, že by tam mohol hrať na tom ľavom krídle a, a bola to katastrofa. Akože nič horšie... Mm. Ako no. videl som aj niečo horšie v United, ale toto bolo jedno z najväčších sklamaní pre mňa. Takže ak si niekto dá ten náhrod, OK, ale ja zase neverím Depayovi, že je to ten útočník, čo dá v pozícii útočníka 25 gólov. Uh. To Je... Hele, takhle to řeknu. Kdyby měl Depay do Interu, tak jednoznačne áno, ako náhrada... Jo, náhrada za Lautára Sú Martineze, asi? výborný přestup, ale že fakt jako výborný, výborný ale v momentě, kdy se bavíme, že tady bude utíkat na levém křídle, tak to za mě jako není, není nejlepší varianta. Samozřejmě můžu se mýlit, vedle Messiho může i on nějakým způsobem jako pookřát a může tam sypať goly jako Braidweight, ale já mu upřímně jako nevěřím na tom křídle. Prostě není silný v soubojích jeden na jednoho, a to je tým, že nikdo podľa mňa z fanoušků nebo drtivá väčšina fanoušků nesleduje Lyon, vôbec neví, jak Depay hraje a majú ho zafixovanýho z Fifi, že je rýchlej a jeden na jednoho a dává goly z dálky. Hmm. To je jako moje predstave, jak majú ľudia Depay zafixovaného. Pochybujem, že nejaká väčšina fanoušků sleduje Lyon. To je veľmi hmm, malé. Súhlasím. Samozrejme, nejakí fanatici sú, ktorí sledujú francúzsku ligu, ale ale väčšina určite, ľudí má určite, proste Depaja na ľavé krídlo. Za mňa, ako si povedal, Inter Miláno, to je úplne skve, skve, skvelá varianta. Vieme, že Inter má finančné problémy uh, a ak by Depaj chcel ísť hrať dajme tomu do Interu, že to je proste tým, ktorý má ambície, podľa mňa, na rok aj v Lige majstrov. Prečo nie? Uh, vyhral série uh -huh, A, takže vyhráť so veľkou pravdepodobnosťou. Uh, aj keby tam ostal Lautaro, že boli by tam traja na, dve, na dva posty, tá dve, dve pozície respektíve, tak aj tak by som po ňom šiel, pretože je zdarma kvalitný hráč. Nemám s tým problém, otázka, či Depay bude chcieť robiť, nie že náhradníka vyslovenia, ale rotoval by. Ale hral by Ligu majstrov, mal by šancu v série ja. a čiže Depay zda... Za mne by do toho, toho furt Bolo by to veľmi zaujímavé a bolo by to to kvalitné rozšírenie kádru, ktoré Interu podľa mňa chýba. To je práve ten Depaj, čiže táto myšlienka slo sa asi, mi brutálne páči. Asi. Vyberieme ešte nejaké dve otázky. Zaujímalo by ma, prečo hetiť Arsenal. <coughs> Môžeš, Lukity. Nehejčí hmm, má Tak prostě, kámo, oni jsou prostě takovou dobu jako v prdeli, že prostě jako to už ani nemůžeš hejtit, to už ani nemůžeš brát vážně, jako že prostě se jim nedaří. To je, to, nevím, prostě jako... Já víš, že když se podíváš na posledních, jako já nevím ani kolik let, já nevím, to je třeba 8. Možná no, je víc, možná je víc. takového, jako. No, kdy prostě oni jako prostě každý rok a on je to ne, jako že si mi nedaří vyhrát jako titul třeba, ale oni jsou jako, čím dál horší, když minulý rok měli o dva, dva, body, více k jak Sheffield, jako. jako, sorry, ale ty byli skoro desátý, ale to jsou zase někde na takový pozici, jako kámo, teď koliká ty je kurva Arsenal, ty vole. No Arsenal je dokonce desátý teďka, ty vole. Mají prostě když Crystal Palace vyhraje, tak budou mít jenom vůbec více Crystal Palace, kámo. Ale Crystal Palace má hodně, kámo. Sorry, ale... No právě, ty vole. Hoď jsem v duchodu, ty vole. Chodí na tréninky jenom ve středu, ty vole. Ja stane, no... No, hele, za mě jako je nejtím, ale prostě to, ani si z nich už mě, to si z nich ani už nemůžeš moc dělat prdel, protože to už je. Ne, je to. Nevíš, že mňa, vždy, mňa je vždy, byli třeba šestý, nestává, pátý, kámo. šestý. Já si robím stále. Já prostě mají výhodu, mají výhodu, kámo. To je legenda. <laughs> jako ja, tak Vilda jako je legenda, no. Vilda jako to je velký král. No. a to je možná i tím, kámo, že oni majú taký hráč jako Villian, David Lewis. A takýhle prostě, yes, El kámo, oni prostě majú tyhle hráče, no. To je možná nějaký Ezil vlastně tam bol takovou dobu, yes, ty vole, no. Kámo, tak to je hráče, oni si fakt vyberajú specifický meme hráče. Je, je to, tak. Uh, a ešte taká no, jedna, no, nebudíme, nemusíme to rozvíjať, Myslíte, že nové vedenie Barcelony hmm. udrží Messiho? A ja si myslím, že áno. Na kľúčový bude, aby nový vedení udržal <laughs> sebe. Víš, <laughs> tam ešte sa řešilo, že ešte ani nie podepsaný, myslím. ne. Aspoň dúfam teda. Jo? Viem, že jo? bolo, že áno, potom bolo, že nie, Clio. potom bolo zase áno a dneska som to... Ja ten to já že a mohlo sa to zmeniť, ale, ale myslím si, že proste udrží áno. A má laporta tlačovku? Takže myslím si, že už to bolo podpísané, keď mal tlačovku včera. To som zaregistroval. No asi a ty si myslíš, že Messi ostane? Asi jo. No ja asi taky bych sa priklnil, hmm, spíš si to môže si No. Čo ma možno trošku mrzí, na druhej strane ma to teší. Ďakujem, máme všetko. Yes, ďakujem. Nezapomeňte v popisku odkaz MMA netradične, novej YouTube účet. Příští týden ve štvrtek tam ide první video nebo takhle, tři videa už tam sú, ale nebo čtyři. Ale příští týden tam vyjde první a pak už začínáme vydávat pravidelně. Jaký dny to vydáme? Tohle to s tím, že mám naplánované, že po, turnaj uh, tom turnaji Miočič, Enganu a Vemola v, v, rámci oktagonu s Ďatelinkom, tak dá, Kámo, dáme súhrn a, a je... Kámo, ne, neděle, čtvrtek, sobota, sorry. Čtvrtek, sobota. Protože ty v, ne, ty v pondelí pak budeš vydávať ten súhrn, mm, že? To by nedával asi, smysl. Asi takto. Uvidíme. každopádne štvrtok určite mm. a potom soboty asi, ale soboty určite. Potom možno vidieť niečo v útorok, potom možno niečo v štvrtok. Podľa toho čo? Pretože máme štyroch ľudí, čo píšu články, ale nestíhame to ešte strihať. Takže a ja to chcem tak, že by som no. každý týždeň mi niečo napísal, takže uvidíme ako, ale minimálne ďalší štvrtok určite teda áno a aj ďalšiu sobotu asi určite áno a ďalej už uvidíme ako uvidíme, cieľ je no, 4 videa týždenne no, zatiaľ ale nebránime sa ani väčšiemu počtu myslím si No, uvidíme, jak to pojede. Uvidíme práve jak to pojede. Začneme těma dvěma, potom to zvedneme jakoby na čtyři a v momentě, když to bude fungovat, tak, tak proč, proč akoby ne, záleží zase, jak to lidi bude bavit, ale myslím si, že z třich těch videí fakt máme skvělej, že jsem fakt s tím jako mega spokojený, co jsem viděl teďka to video s tím Gáborem, co jsem jakoby nahrával, tak to video je super a ty si teďka dělal video, to byly ty zápasy toho Vemoli? Ne, to je celkovo, že 10 zápasů v roku 2021. Ako také, že ktoré chceme, a ktoré jo, sú toba, tak, to oba takto. Brutál. Yes. yes. A, no a proste to video je úplne skvělý. To je ako fakt super. Takže, takže, takže mega, ako ja sa... na to, ja sa na to jenom těším, som zvědavý, jak to bude baviť lidi, ale za mňa ten střih je na totální jiný úrovni, než jsme měli fotbalový videa, ale že to je úplne jinde. Súlasím. Takže, takže tak, takže tak. Jo, mrkněte